Žalm 46, verš 2 až 4. Boh nám je útočisťou a silou, pomocou v súžení, vždy osvedčenou. Preto sa nebojíme, keby sa aj prevrátila zem a vrchy klátili sa v srdci mora. Nech hučia, nech sa penia jeho vody, nech sa roztrasú vrchy jeho vzdutím. Hospodin mocnosti je s nami, hradom prepevným je nám Boh Jákobov Sela. Milí priatelia, milé deti, milé sestry a bratia, vážení hostia, sme šťastní opäť, že po ďalšom týždni sa môžeme stretnúť tunák v Dome Božom, že po týždni sa môžeme stretnúť spolu s vami pri vašich obrazovkách a že môžeme opäť privolať milého Boha do našich srdc, do našich domovov, do našich zborov a sme šťastní za to, že budeme môcť dnešný deň stráviť opäť v jeho prítomnosti a jeho blízkosti. My chceme i na začiatok oslavovať nášho milého Boha tromi piesňami. A preto vás prosím, spievajte spolu s nami. Sme šťastní za to, že sa k nám priznáva každý deň. Sme šťastní za to, že i situácia, ktorá na svete je, vyzerá, že sa mierni. A možno, že čoskoro sa stretneme už aj v našich zhromaždeniach, v našich kostoloch. A preto spievajme a oslavujeme nášho Pána Boha. Žiarime hviezdičky, to stvoril, žiarime hviezdičky.
Na úvod sa budeme modliť. Milostivý náš nebeský Otče, náš Bože, Ty tak veľký, tak mocný a tak múdry. Sme Ti vďační za to, že drží svoju ochrannú ruku nad nami počas týchto dní. Sme Ti vďační za to, že Ty si ten, ktorý nám dal život, že Ty si ten, ktorý nás priviedol na tento svet a Ty si ten, ktorý stojí za nami až do poslednej chvíli. Ďakujeme Ti za Tvojho Syna, ktorého si dal ako obeť na tento svet za nás, za moje, za naše hriechy, za to, že častokrát od Teba odchádzame, za to, že častokrát hrmútime Tvoj tvár a napriek tomu z Jeho lásky prišiel sem na tento svet a vydal svoje telo, svoj život za nás. Sme Ti vďační za Ducha Božieho, ktorý je tu medzi nami, ktorý nás teší, ktorý nám radí, ktorý nás napomína a nabáda, ktorý nás prevádza v našom živote. Pane Bože, sme Ti vďační za Tvoje slovo, ktoré si nám zanechal, ktoré nás každý deň môže uisťovať v tom, že Ty stojíš za nami. Pane Bože, sme vďační za to, že v týchto chvíľach, keď celý svet trpí pandémiou, nemocami, ochoreniami a niekedy na konci aj smrť, sme vďační za to, že môžeme aj v týchto chvíľach cítiť Tvoju prítomnosť, cítiť Tvoju ochranu, cítiť Tvoju blízkosť. Pane Bože, a my i dnes ráno, i na dnešný deň chceme opäť Teba prizvať do našich srdc. My chceme prizvať Teba do našej prítomnosti a túžime potom, aby sme cítili dotyk Tvojej ruky. Aby Tvoj Duch Svätý spočinul na nás, v našich srdciach, v našich mysliach. My sme vďační za všetko, čo pre nás robíš, čo si pre nás vykonal. Sme Ti vďační za deti, ktorými si nás obdaril, ktoré si nám dal. Prosím Ťa tak o to, aby sme i v tomto nesklamali Teba a aby sme ich doviedli k Tebe, Pane Bože. My sme Ti vďační za tých, ktorí sú starší v našom zbore, za to, že od nich môžeme čerpať múdrosť a skúsenosti. Sme Ti vďační za tých, ktorí Teba chvália, oslavujú, zvelebujú. A preto, Pane Bože, chceme celé zbory na celom svete, všetky Tvoje deti vložiť do Tvojich rúk. Túžime potom, aby sme sa mohli opäť stretnúť. Túžime, aby sme sa stretli nielen medzi sebou, ale aby sme sa mohli stretnúť s Tebou a to z očí v oči, tvárov v tvár. Pane Bože, čo skoro uvidíme, že sa možno, že budeme môcť stretnúť už vo svojich zboroch, ale my netúžime len po tomto stretnutí. My túžime po stretnutí s Tebou. Preto ťa prosíme o to, aby si Ty bol ten, ktorý celé toto doobedie, celú túto pobožnosť bude chrániť, viesť a požehnávať, ktorý zasadne medzi nás a my sme šťastní, že budeme môcť sedieť pri Tvojich nohách. Nech je Tvoje meno chválené, oslavené od nás na väčšie veky skrze meno Tvojho jediného Syna, jednorodeného a skrieseného, Ježiša Krista. Amen. Takže ďalšia sobota, tešíme sa na to. Deti určite vedia, čo ich čaká. Je tu nachystaný ich vytúžený príbeh. Dnešný príbeh bude trošku dlhší, ale ja verím, že tieto príbehy majú nie čo povedať len deťom, ale aj nám starším, dospelým. A deti, vy zase nachystajte si svoje pastelky, nachystajte si svoje papiere a určite budeme šťastní, keď niečo nakreslíte. Takže teraz vytúžený príbeh pre naše malé deti. Podobenstvo o hrivnách. Kráľovstvo nebeské je podobné mužovi, ktorý sa pripravoval na cestu do ďalekej krajiny. Pred odchodom zvolal sluhov a dal im na starosť svoj majetok. Pred odchodom vás troch chcem o niečo požiadať. Dávam vám do opatery tieto vzácne mince. Naložte s nimi ako chcete, ale keď sa vrátim, všetko pekne zúčtujeme. Snažte sa ich rozumne investovať. Ďakujem ti, pane.
Rozdelil som tieto mince podľa vašich skúseností a schopností. Hod. Keď sa vrátim, od Arada a Tolu budem očakávať oveľa viac ako od teba. Im som dal viac. Ale ak sa dobre postaráš o túto jednu striebornú mincu, dostaneš rovnakú odmenu ako oni. To ti sľubujem. Očakávam od teba, že sa budeš snažiť zo všetkých síl. Veľmi si vážim každého z vás. Budete mi chýbať. Vážne, Hod. Rád ti pomôžem, ak chceš. A ja. Ó, nie. Dobre poznám nášho pána. Nebudem s jeho mincou hazardovať. Ani za nič. Mincu zakopem hneď teraz. Keď sa pán vráti, chytím lopatu a jeho mincu mu vrátim. Nerozhodol sa dobre. Mali by sme mu ukázať, že peniaze sa musia točiť, aby priniesli zisk. Dobrý Bože v nebi, poraď mi, čo s mincami, aby priniesli zisk. Daj mi, prosím, múdrosť rozpoznať najlepší spôsob, ako by som ich mal použiť. Aby sa čo najlepšie zúročili, aby pán bol s vyúčtovaním spokojný. Amen. Prepáč, ukázal by si mi najkračšiu cestu do údolia, tam za jazero. Tadiaľ to, asi 10 dní, pešo. 10 dní? Ale veď tam odtiaľ to dovidím. To je pravda, ale jazero je veľmi dlhé. Ale je to neobývaný kraj. No áno, viem. No náš kráľ vydal nariadenie, že ho treba osídliť. Takže tam všetci ideme. Kto všetci? 200 rodín. Onedlho sú všetci tu. Ide sem 200 rodín? Vidíš, že je to prvotriedny kus zeme. Lacno ho teda nepredám. No, miestami je kameň. Na ňom sa bude dobre stavať. Je to dobrý, pevný základ. Chcem tu pestovať pšenicu. Pšenicu? Aha, pšenicu. Vravíš pšenicu obilie? Pšenicu, ktorá rastie zo zeme? Už som v živote stretol mnohých bláznov, ale ty... Určite nie si jeden z nich. Beriem. Myslím, že nakrmím kone a potom... Potom si znovu zdriemnem. O, nie. Ako to, že Arad a Tola neopravili plot? Ak si myslia, že ja tu budem všetko robiť, kým oni sa bavia s mincami, tak to sa teda mýlia. Beriem si deň voľna. Dobrá robota. Teraz ja, pozrite sa. Áno, vyhrali sme. Áno. Nie. Arad, hej, Arad! A, Hod! Pozri sa na neho! Hmm.
Pripravený? Poď! A práve teba som hľadal. 200 rodín sa bude sťahovať do údolia za jazerom. Každý z nich rád zaplatí za prevoz poťou cez jazero, aby nemuseli chodiť okolo. Ak mi pomôžeš, veľmi ľahko z jednej mince spravíš dve. Ja ako hodou priateľ... Nerozprávam sa s tebou. A od priateľa máš tak ďaleko ako ja k slnku. Dajte mi vy dvaja zaradom pokoj. Nebudem riskovať, že prídem o mincu. Ale páni... Pán od nás priveľa očakáva. Toto je najlepšia pšenica, akú som kedy videl. Za koľko by si mi vrátil späť moje pole? Prepáč, nie je na predaj. Ale za 10 mincí je pšenica tvoja a ja neprerobím. Beriem. Nemám čím iným zaplatiť. No, veľmi ti ďakujem. Ak mi 200 farmárov zaplatí ako ty, budem mať 200 kureniec na predaj. Ide! Vracia sa domov! Čože? Zdravím ťa, Ara. Vítaj doma, pane. Čo si urobil s mojimi 5 mincami? Zarobil som ďalších 5. Výborne. A pretože si s nimi dobre hospodáril, dám ti ich na starosť o mnoho viac. Ďakujem ti, pane. A ty, Tola? Dal si mi 2 mince, pane. A teraz ti vraciam 4. Výborne, Tola. Aj tebe zverím správu mnohých mojich vecí. Tvoja odmena bude rovnaká ako Aradova. Hod. Pane, ja som sa bál. Vedel som, že nech s mincov urobím čokoľvek, aj tak nebudeš spokojný, tak som ju zakopal. Tu je. Aspoň som ju nestratil. Ohod. To si ju nemohol zveriť bankárom, aby som získal aspoň úrok? Vidíš, s ničím nie si spokojný. Očakávaš priveľa. Očakával som predovšetkým dobrú snahu. Ak by si ju prejavil, odmenil by som ťa rovnako ako ich. Sľúbil som ti to. Tu máš. Daj toto Aradovi. Mrzí ma to, Ohod. Ale už tu viac nemôžeš pracovať. Je mi to ľúto. Takže, milé deti, myslím si, že známy príbeh o minciach, o hrivnách, o hospodárení. Aj my dospelí ho veľmi dobre poznáme. Myslím si, že tam máte dosť nápadov na to, čo by ste mohli nakresliť. A keď sme hovorili o minciach, tak ja by som aj v tejto chvíli chcel tiež vyhlásiť zbierku pre potreby nášho zboru, pre potreby vysielania. Určite tam už máte niekde na svojich obrazovkách číslo účtu, na ktoré môžete tieto dary poukázať, alebo potom cez Viamo na číslo telefónu. A chcem vás poprosiť, kto nemôže tak učiniť, kto nemá s týmto skúsenosti, tak je tu pre vás buď brat Filip, alebo tiež ja som ochotný, kľudne môžete zatelefonovať, vieme tieto dary od vás prebrať. A keď sa nepodarí aj toto, tak myslím si, že v dohľadnej dobe, keď sa stretneme, tak budete môcť svoje dary odozdať tiež k nohám Božím. A teraz by som už chcel poprosiť sestru Patrášovú, aby predniesla báseň a pripravila naše srdcia na kázanie z Božieho slova. Všetko, čo až dosiaľ bolo,
ale i za to, čo ešte príde. S tvojou pomocou a s tvojím staň sa bolo aj bude. Vďaka za dni plné pohody, prežiarené slnkom, ale aj za čierne mraky nesúce dážď. Vďaka za úsmev, rozžiarený pohľad očí, no tiež aj za drahokami slz. Vďaka za pevné bratské stisky dlane, za pochopenie, účasť v bolesti a smútku. Vďaka za každú modlitbu vysielanú hore k tvojmu trónu. Vďaka Bože za všetko, čo až dodnes bolo, aj za to, čo ešte príde. Amen. Ďakujeme za túto báseň a tiež speváci zborového spevokolu by chceli svojou piesňou naladiť naše srdcia a taktiež osláviť meno nášho Stvoriteľa. Len láskou Pán Boh náš svet stvárnil, je kráľ všetkých svetov. Z krás nebies na zem sa vráti, pozývať nás domov. Dúhy rieky, vzácny svet, túžim raz vidieť, kde lev s baránkom domov má tam, domov cítim, že má. Na pieseň o láske, o domove, o našom milom Bohu. Na mne neostáva nič iné, len sa teším na to, že sem dopredu môžem opäť pozvať nášho miestneho kazateľa, brata Filipa Šoša, ktorý s nami otvorí Božie slovo a budeme môcť opäť študovať úžasné cesty Božie. Takže Filip, odovzdávam ti slovo.
Srdečne vás všetkých pozdravujem. Prajem vám oddelenú, požehnanú a posvetenú sobotu. Tak ako už aj Rasťo povedal, zdá sa, že nám svitá na lepšie časy, pretože nielen to, že sa nám apríl do mája preklopil, ale aj tie opatrenia, zdá sa, kvôli tým, že ten výskyt tých ochorení nie je taký vysoký, tak zdá sa, že aj opatrenia sa budú uvoľňovať. Verím, že už o niekoľko týždňov, možno, že už budúci týždeň sa budeme môcť stretnúť. My, keď sme spoločne uvažovali a otvárali Božie slovo, tak som myslel, že tie koronavírusové kázne, že budú mať spolu 5 pokračovaní. Že to bude 5 pokračovaní, tá úvodná a potom 4 ďalšie. Ale ako sa hovorí, človek mieni a Pán Boh mení a som rád, že Pán Boh mi položil na srdce ešte jednu vec, ešte jeden takú záverečnú kapitolu, teda myslím, celého tohto uvažovania. My sme naposledy, keď sme spoločne otvárali Božie slovo, hovorili sme o Božom služobníkovi. O tom, že okolo nás sú ľudia, ktorí potrebujú a čakajú na to, že niekto prinesie nádej, povzbudenie do ich života. A to povzbudenie a tá nádej samozrejme vyrastá z toho, že človek dôveruje Pánu Bohu. A to volanie, to Božie volanie, Božie pozvanie znie každému. A týka sa to ľudí, ktorí sú neveriaci, ale týka sa to aj ľudí, ktorí sú veriaci a potrebujú svoje srdce obrátiť k Pánu Bohu. My sme hovorili o Jonášovi a Jonáš to bola postava, tak ako sme si pekne prešli ten celý jeho príbeh, s ktorou mal Pán Boh veľmi veľa práce. To, čo tam bolo také markantné, bolo vidieť, že ľudia, ktorí sa dostanú do styku s Pánom Bohom, s Božím vedením, tak okamžite na to reagujú. Obrátia svoje srdce a snažia sa Pána Boha hľadať. V tom vedomí, v tom poznaní, ako to zvládajú alebo ako to vedia urobiť. Kdežto Jonáš, s ním má Pán Boh celý čas prácu. A ten príbeh Jonášov končí tým, že Pán Boh vlastne kladie otázku Jonášovi. Jonáš, ty si zažil rôzne veci vo svojom živote. Zažil si to, keď si ma prosil o to, aby som ťa zachránil z toho brucha veľryby. A ja som to urobil. Jonáš, ty máš takú skúsenosť, čo to znamená že prežiť pokánie, čo to znamená zažiť Boží dotyk na vlastnú ruku, na vlastnú kožu. Už vieš, čo to znamená. A potom Jonáš samozrejme ide, hlása to posolstvo, on dokonca je úspešný v tom hlásaní posolstva, by sme mohli povedať, pretože celé mesto sa obráti k Pánu Bohu. Ale Jonáš není vo svojom vnútri šťastný. On sa odsťahuje na vidiek, robí samé tie správne veci, o ktorých sme hovorili, že sú dôležité a že Pán Boh nás k tomu vyzýva, že to sú veci, ktoré naozaj v živote robiť máme. Ale jeho život nie je zmenený. On prežije pokánie, prežije kázanie evanjelia, aby sme mohli povedať, kázanie toho, že sa blíži ten rozhodujúci čas toho Božieho súdu. Jonáš urobí správne rozhodnutia vo svojom živote a predsa tie vonkajšie okolnosti nespôsobia to, že jeho srdce je zmenené. A preto Pán Boh položí Jonášovi, a ja som to vnímal, že to Pán Boh kladie tú otázku aj mne, nemáme byť ľúto všetkých tých ľudí, ktorí majú zahynúť, ktorí nedokážu rozoznať pravú ruku od ľavej ruky. Mne ich je ľúto. To je vyslovená otázka, ktorú Pán Boh vysloví a možno nevyslovená znie a tebe ich nemá byť ľúto? Nemáš ty, ak si spoznal to, kým naozaj som, nemá ti byť ľúto tých ľudí, ktorí sú okolo teba? Nemá ťa to všetko viesť, tá Božia dobrota, to, že ťa vedie k pokániu, nemá ťa to viesť k tomu, že tých ľudí okolo seba miluješ? Že ti ich je ľúto a že si povieš, čo by som, Pane Bože, pre nich ešte mohol urobiť? Pretože to, keď sa obrátime k Pánu Bohu a povieme, Pane Bože, vieš čo, dovol, zmeň moje srdce, pretože ak by išlo o mňa tak ako Jonáš, ja dokážem mať súcit. Ale ten súcit sa netýka druhých ľudí, ale môjho vlastného života, môjho vlastného fungovania. Kdežto na druhej strane je život Ježiša Krista, ktorý ukazuje, že Ježiš bol plný súcitu. Že to, čo Ježiš v živote robil, to, čo robil, keď slúžil ľuďom na zemi, bolo mu ich ľúto. A veľmi často sa to opakuje. Ježiš s nimi súcitil. Bolo mu ľúto ľudí strápených démonmi, chorobami, ale aj strachom. A preto vždycky bol ochotný niečo v tejto situácii pre nich urobiť. A to je možno taká výzva aj pre nás, hovoriť, povedať si, Pane, my už nechceme žiť
Aby sme to neboli my, ale aby ty si žil v nás. Pane Bože, akým spôsobom sa to dá urobiť? To nové srdce, to súcitné srdce, ktoré ide a je ochotné dovoliť ti, aby si urobil zázraky v jeho živote. A teda v Biblii máme nielen negatívne príklady toho, ako môže byť Boží služobník, aké môže mať zatvrdnuté srdce, ale Ježíš, ktorý je najkrajším príkladom o tom, ako môže byť človek súcitný, je samozrejme na tom prvom mieste, ale sú aj ďalšie príbehy, ktoré hovoria o tom, čo to znamená žiť v Božej milosti. Čo to znamená súcitiť s druhými ľuďmi, pretože tieto dve veci priamo súvisia. Človek, ktorý prežil Božiu milosť, takisto ako to Jonáš prežil, a ten, ktorý Božiu milosť prežíva dennodenne, tak potom v jeho živote je prítomný súcit. A ja by som chcel spolu s vami otvoriť, a teraz vás naozaj pozvem k tomu, aby ste zobrali so sebou Biblie, pretože takisto ako sme minule prešli príbeh, životný príbeh jedného človeka, takisto aj dnes prejdeme príbeh, ktorý je ale o čosi obšírnejší ako Jonášove 4 kapitoly. Je to príbeh v knihe Genesis, to znamená v prvej knihe Mojžišovej. A tam je príbeh, ktorý na prvý pohľad by sme povedali, že nie je to príbeh nejakého významného človeka. Aspoň takto to není ten príbeh prezentovaný. A napriek tomu príbehu tohto muža je venovaných viac ako 10 kapitol. Keď sa hovorí o tom, že Pán Boh sa predstavuje ako Boh patriarchov, tak sa povie Boh Abraháma, Izáka a Jakoba. Vždycky títo traja patriarchovia sa spomenú. Ale je tam ešte jeden príbeh, ktorý je možno dlhší ako všetky tie príbehy tých jednotlivých patriarchov, a to je príbeh Jozefa. Jozef nie je vymenovaný v týchto patriarchoch a my si môžeme právom položiť otázku, a prečo Jozef tam nie je spomenutý? Prečo Jozef, ktorého príbeh je taký zvláštny, nie je spomenutý medzi týmito patriarchami? Kým Jozefovi bratia, a sú tam tie ich príbehy, keď ich budeme pomaličky listovať, tak sú to príbehy, ktoré zaberajú niekedy pol kapitoly, niekedy celú kapitolu. O tom, ako Ruben, ten najstarší teda z bratov, zoberie Jakobovi, kým ešte žije, jednu z jeho manželiek, s ňou sa vyspí a povie, no tak ja si už prajem, aby môj otec bol mŕtvý, aby som ja získal dedičstvo a teda aj túto manželku svojho otca. On nie je veľmi príklad, nie je sa tam veľmi čo učiť. Nie je to veľmi obraz človeka, ktorého by sme chceli a mali nasledovať. Potom sú ďalší dvaja bratia, ktorí nasledujú v poradí, a to je Lévi a Simeon. A my viete o tom, že je tam jeden príbeh o Lévi a Simeonovi, ktorý je nejaký pohanský alebo kanánsky král, proste sa zamiluje do ich sestry a oni vymyslia takú vec, že to nie je možné, aby on žil s našou sestrou. Vymyslíme to tak, že oni sa všetci musia dať obrezať, a keď sú všetci v bolestiach po obrieske, tak oni vtrhnú do toho mesta a všetkých vyvraždia. Zase nie veľmi dobrý a svetlý príklad. A potom ďalší príklad, keby sme si zobrali Júda, ktorý odíde z toho celého zväzku tých Jakobových detí, odsťahuje sa, žije s nejakou kanánkou. Tie deti, ktoré sa im darí vychovávať, sa im vlastne nedarí vychovávať, pretože dvaja synovia zomrú. A celý ten príbeh je taký zvláštny, zamotaný. Ale potom je tu iný Jakobov syn. V tej chvíli, alebo v tej situácii, by som povedal, taký najmladší syn. Ten, ktorý práve je trňom v oku tým ostatným bratom. A tu je niekde ten príbeh, ktorý začína. Všimte si, je to takým zvláštnym slovom je to uvedené. Môžete otvoriť spolu so mnou Genesis 37. kapitolu, a keď máte Biblie, naozaj si ich nechajte pri sebe, pretože budeme sa postupne odkazovať na niektoré verše. A budeme veľmi krásne a jasne vidieť, čo to znamená, ako žije človek, ktorý žije milosťou. Čo to znamená, keď človek prežije súcit tak, že ten súcit zasiahne jeho vnútro a on sa stane súcitným voči druhým ľuďom. Čítame v 37. kapitole a tam bude hneď od verša 1. Náš Pane, teraz keď otvárame Tvoje slovo, Duchu Svätý, prosíme ťa, aby si zaujal naše srdcia. Aby si nás strhol do tohto príbehu. Aby si nám ukázal, čo to naozaj znamená žiť životom súcitu. Pane Bože, my chceme byť skutočnými Tvojimi služobníkmi, nie tými, ktorí sú zatvrdnutí, starajúci sa sami o seba, ale ktorí súcitia tak, ako Ty súcitíš s týmto svetom. A Jakob býval v zemi pohostinstva svojho otca v zemi Kanán. Toto sú príbehy alebo rody Jakobove.
Jozef, ktorý mal 17 rokov, pásol stádo so svojimi bratmi. Všimte si, ten celý príbeh začína tým, že Jakob sa predsťahuje z Padan Aramu, tam, kde býva, tam, kde si vyžení, alebo odpracuje si svoje ženy dve manželky, k tým dostane ešte ďalšie dve ich slúžky, takže Jakob má 4 manželky. A on sa vráti a vy viete o tom, že sa stretnú s Ezavom. Pán Boh to zariadí tak, aby ten Ezav toho Jakoba nezničil, nezabil napriek tomu, že sa na ňoho hnevá. A teraz oni prídu do toho Kanánu, teda do tej vyvolenej zeme, tam, kde majú žiť, tam, kde majú fungovať. A celý ten nadpis nie, toto sú rody Jakobove a hneď za tým, za dvojbodkou je napísané a je tam Jozef, ktorý má 17 rokov, pasie stádo so svojimi bratmi. Zrazu tá pozornosť od toho Jakoba, o ktorého príbehy sme čítali predtým, sa obráti na toho Jozefa. A Jozef, tam je napísané, že mal 17 rokov a pásol stádo so svojimi bratmi. On bol chlapec, on chlapec so synmi Bilhy a so synmi Zilfy, žien svojho otca, pásol teda tie ovce a Jozef donášal ich zlú povesť ich otcovi. Zdá sa, že ten príbeh začína tým, že tento Jozef je nejaký rozmaznaný, že to je chlapec, ktorý nevie sa spratať do kože, je to ten, ktorý príde a žaluje ako ten najmladší, väčšinou to tak býva, nemá dosť síly na to, aby ich premohol, nemá dosť síly, aby sa do toho vložil, takže jediná možnosť je žalovať svojmu otcovi. Tam je napísané, že to, s kým pasie tie stáda svojho otca, tak to sú synovia Bilhy a synovia Zilfy, viete, že to sú tie vedľajšie manželky. Týchto boli dvaja a dvaja, títo, to znamená štyria boli, a plus bol s nimi ten Jozef. Ostatní, synovia Leji, tých bolo 6. Tá rodina bola rozdelená zvláštnym spôsobom, že Lea mala 6 detí, potom bola Bilha, mala 2, Zilfa 2 a Ráchel, ako tá milovaná manželka Jakobova, mala tiež 2 deti, spolu 12. No a teda, tam je napísané, že on vlastne donášal od nich zlú povesť. A mohli by sme si povedať, no tak Jakob, teda tento Jozef bol zlý a nejakým spôsobom išlo mu o zlú vec. Ale keď čítame ďalej, tam je napísané, že zrazu sa zmení ten názov toho Jakoba, tam je napísané, Izrael miloval Jozefa. Vždycky, keď je použité slovičko Izrael, alebo názov pre Jakoba slovom Izrael, znamená, že to je vtedy, keď tento človek nasleduje to Božie vedenie, kedy dôveruje Pánu Bohu, kedy si pripomína ten zápas, ktorým zápasí s Bohom a zvíťazí. A Izrael, doslova to meno znamená, že Boh je moja pomoc, Hospodin Jahve je moja pomoc. A v tomto prípade by sa mohlo zdať, že tento Jozef, a mohli by sme správne usúdiť, že tento Jozef, to, prečo chodí za otcom, nie je preto, aby žaloval na nich, aby si svoje nejaké postavenie zvyšoval, ale skôr mu ide o to, že on príde a povie, neviem, prečo títo bratia takto žijú. Keď Pán Boh je taký dobrý, keď Pán Boh je taký úžasný, títo bratia žijú tak, ako žijú a nežijú šťastný a naplnený život. A on preto možno, že to je podobné, ako keď Samuel, keď príde za Samuelom Pán Boh a povie, ja som toľkokrát Eli mu povedal. Eli, ktorý bol otec, ktorý bol otcom, takisto ako Jakob, povedz niečo svojim deťom, povedz niečo svojim synom, povedz, že takto žiť nemajú, že toto není najlepší spôsob ich života. A tak možno Jozef, rovnako ako aj Samuel, ktorý príde potom za Elim a povie, veď Pán Boh ťa upozornil, veď ty si mal možnosť niečo s tým urobiť, ako ich otec si mal niečo, možnosť zasiahnuť do života svojich synov. A tak Jozefovi, nachádzame tu Jozefa, ktorý ide, a ktorý, tam je napísané, že Izrael miluje Jozefa a mohli by sme naozaj vychádzať z toho, že tento Jozef je ten, ktorý na rozdiel od tých svojich bratov, ktorí tam žijú okolo neho, bude pravdepodobne ten, ktorý bude niesť to požehnanie. Pretože väčšinou to tak býva, že tam, keď čítame ten príbeh toho Abrahama, viete o tom, že Abraham mal 2 synov. Jeden sa volal Izmael a druhý sa volal Izák. A otázka bola, ktorý bude niesť to Božie požehnanie, to vedomie o tom Pánu Bohu, ktorý bude ten, cez ktorého budú požehnaní. A teraz my vieme o tom, že Izmael ide jednou cestou, my vieme o tom, že Izák ide to Božou cestou. On je ten, ktorý nesie ako keby to Božie požehnanie. A zase Izák má 2 synov, Ezau a Jakob. A z nich tiež jeden bude niesť to Božie požehnanie a druhý bude si žiť svojou vlastnou cestou. U Jakoba, Jakob má 12 synov a teraz otázka je, ktorý bude z nich niesť to Božie požehnanie. A zdá sa, že keď tu je napísané, že Izrael miluje Jozefa, to je zároveň vyjadrením tým, že ten Jozef je ten, ktorý chce toho Pána Boha nasledovať, ktorému naozaj záleží v živote na Pánu Bohu. A samozrejme, tam potom je
mohli by sme povedať, daruje teda mu špeciálny dar, a to je taký pestrofarebný plášť. Samozrejme, to slovičko pestrofarebný nám evokuje nejakým spôsobom dúhu. A zase sme ako keby pri tom Božom zasľúbení voči Noáchovi o tom, že keď mi dovolíš, aby som v tvojom živote pôsobil, aby som ja naplnil tú zmluvu v tvojom živote, tak ja to naozaj urobím. Ako keby tieto dva príbehy do seba zapadajú. A reakcia tých bratov na to je taká, že keď vidia jeho bratia, že ich miluje otec, že ich otec nad všetkých jeho bratov miluje, Jozefa, nenávideli ho a nemohli s ním pokojne hovoriť. Takže výsledkom toho, že tento človek je ochotný nasledovať Pána Boha alebo počítať s ním vo svojom živote, tento Jozef, tak to je to, čo tých bratov, ktorí sú okolo neho, mimoriadne vytáča. Dokonca tak ich to vytáča, že tam je napísané, nenávidia ho a nemôžu s ním pokojne hovoriť. To je taký hlboký rozbroj, a napriek tomu, že sú to bratia, síce nevlastní bratia, taký hlboký rozbroj v tej rodine, že to slova to je ako keby napnuté. A možno nám to pripomína slova Ježiša, ktorý on hovorí o tom, ak budete mojimi učeníkmi, ak naozaj budete chcieť ísť tou cestou, ktorou ja vás povediem, tak budú vás nenávidieť. Dokonca vaši vlastní, tam je napísané, vaši vlastní vás budú nenávidieť. Ten príbeh ako keby trochu korešponduje a my budeme za chvíľku vidieť, že ten príbeh toho Jozefa a toho Ježiša sa zvláštnymi spôsobmi prelínajú. A ono to je dané možno, že aj tým, samozrejme, to napätie sa ešte vyostrí v tej 37. kapitole, keď Jozef im porozpráva svoje sny a povedia, nielen to, že ja chodím s Pánom Bohom, by sme mohli parafrázovať, nielen to, že ja toho Pána Boha milujem, ale Pán Boh mi niečo ukázal. Pán Boh mi niečo ukázal o mojom živote a ja chcem touto jeho víziou, ktorú mi on dal, ja by som touto cestou chcel ísť. A tí bratia, keď to počujú, keď on im to vyloží a dokonca tam je ešte potom ďalší sen, lebo tie sny sú dva. Jeden hovorí svojim bratom a druhý sa týka ešte dokonca aj otca a matky, pretože tam je ten slnko a mesiac. A dokonca otca, jeho otca vlastného Jakoba to rozruší a povie, čo si myslíš, že my sa ti budeme klaniať, aby sme sa ti, či azda prídeme na takú vec, že sa ti budem ja a tvoja matka i tvoji bratia klaniať sa k zemi. A bratia mu závideli, ale jeho otec pozoroval na tú vec. Všimte si, Jozef to povie vo svojej úprimnosti, nemá žiadny postranný úmysel, on je ten, ktorý ako keby hneď na začiatku toho príbehu vyjadri to, ja by som chcel toho Pána Boha nasledovať, ja by som chcel byť jeho služobník, ja by som chcel žiť tým životom toho nositeľa, toho požehnania. A to je niečo, čo tých bratov alebo to jeho okolie mimoriadne rozruší. A vy viete, že ten príbeh sa začína ešte viacej stupňovať. No a potom ďalej v tej kapitole by sme čítali o tom, že zase je tam napísané, odišli bratia pásť stádo svojho otca do Sichemu. A znova, Izrael povedal Jozefovi, či nepasú bratia v Sicheme, pošlem ťa za nimi. A on mi povedal, tu som môj otec. To znamená, tento Jozef ide za svojimi bratmi, otec sa rozhodne, choď pozrieť svojich bratov, choď a pozri sa, či sa majú dobre tvoji bratia, či má sa dobre stádo. Potom mi donies správu. Možno nejaké čerstvé jedlo tam je s tým spojené. Povie, vieš čo, choď, pozri tých bratov, uvidíme, ako sa oni majú. Niektorí by sme možno tam mohli vidieť taký náznak toho, že či to zase nie sú ako keby také donášania tých správ, tých zlých správ, ale všimte si, tam je napísané, či sa majú dobre. Choď a zisti, či sa tí bratia majú dobre, či niečo nechýba, či nie je nejaká vec, ktorú by som im mohol pomôcť. Samozrejme, on ich tam potom hľadá. A tí bratia skôr ako ho uvidia, alebo vidia, že už sa približuje, tak hovoria, a všimnite si tam v 19. verši 37. kapitoly je napísané, vtedy povedali druh druhovi, hľa, tamto ide majster snov, poďme, zabíme ho, hodíme ho do niektorej cisterny a povieme, dravá zver ho zožrala, potom uvidíme, čo budú jeho sny. To je veľmi zvláštne vyjadrenie, ktoré tí bratia povedia. A my, keď sme už čítali tú knihu Genesis od začiatku, tak sme takéto podobné vyjadrenie sme už raz našli. Kde to bolo? V 11. kapitole, tam je napísané doslova, povedia druh druhovi, nože poďme, postavme si vežu, ktorá bude siahať do neba, vypálme si tie tehly, používajme to namiesto malty, budeme používať smolu a tak ďalej, postavíme veža, ktorá bude siahať do neba a Pán Boh už na nás nebude mať dosah. Tieto slova, ktoré hovoria Jozefovi bratia, sú veľmi podobné. Povedali druh druhovi, ide majster snov, poďme, zabíme ho, hodíme ho a povieme, zožrala ho divá zver a uvidíme, čo budú jeho sny.
Ako keby vedeli to, že tým, že stoja proti Jozefovi, že, nie, že to není proti nemu ako proti človeku. Ale keď povedia, no čo uvidíme, čo budú jeho sny, ako keby si povedali, tak my sa postavíme voči Pánu Bohu. A ten jazyk, ktorý tam je použitý, ten druh druhový, hej, nepovie brat bratovi, ale druh druhový, naznačuje to, že títo bratia, ktorí by mali byť najbližší tomu Jozefovi, zrazu sa z nich stávajú občania toho Babylona. Tí, ktorí si povedia, my na tom Bohu závislí nebudeme. My sa tohto človeka zbavíme a tým sa zbavíme aj toho Boha, ktorého on vyznáva. Uvidíme, čo budú jeho sny. Potom sa ukáže, my si postavíme vežu a uvidíme, čo Pán Boh bude môcť do našej situácie už povedať. Už nikdy nepríde potopa. Pán Boh nás už nezatopí, pretože my si pomôžeme. My nebudeme tohto Pána Boha brať vôbec do úvahy. Takto ďaleko môže zájsť situácia s človekom, ktorý povie, ja chcem Pána Boha nasledovať a tí najbližší povedia v žiadnom prípade, takto určite nie. My sme pripravení ťa zabiť, zlikvidovať, len preto, aby ty si nebol pre nás určitým mementom alebo určitým výkričníkom v našich životoch. A vy viete, že ten príbeh poznáme veľmi dobre, že oni prídu a povedia, zoberieme ho, Ruben sa ešte zastane na chvíľu a povie, viete čo, tak aby nebola krv na našich rukách, poďme ho dať do studne a potom si povie, no nejako tých bratov upokojím. Ruben medzi tým asi niekde odíde a keď prídu Midianci, tak oni povedia, dobre, to je Júda, ktorý to vymyslí, štvrtý brat v poradí, povie, viete čo, predajme ho, nebude jeho krv na našich rukách, urobíme to, čo povedal Jozef, niekto iný sa o to postará a my to vybavíme. Všimte si, tohto brata, ktorého otec pošle, to je milovaný syn, a ak sa vám to začínajú tie súvislosti medzi Ježišovým životom a Jozefovým životom nejako vynárať, tak to je určite pravdivé. A samozrejme, my povieme to, že Ježiš je prítomný na každej stránke v tej Biblii. Ale zároveň to aj znamená to, že Jozef žije skutočne ten život toho Ježišovho učeníka, o ktorom by sme mohli povedať, už nežije on, ale žije v ňom Kristus. Pretože rovnaký príbeh, ktorý prežíva Jozef, môže prežívať každý človek, keď dovolí, aby už nežil on, ale aby žil v ňom Kristus. Aby ten súcitné srdce, to, ktoré potrebuje každý z nás preto, aby sme boli skutočnými Ježišovými učeníkmi, skutočnými prorokmi, skutočnými služobníkmi, potrebuje by to srdce, to zvieracie srdce, vymenené za to ľudské srdce. Ja som to už spomínal, keď sme hovorili o tej šelme, že tam je napísané, že povieme otcovi dravá, zver ho zožrala, alebo tá šelma ho nejaká zožrala. A aj keď si mysleli, že klamú, tak to není pravda, pretože naozaj ten obraz ďalej ukazuje, že keď otec pošle svojho milovaného syna, a teraz už hovoríme o Ježišovi, ten obraz toho Ježiša, preto aby prišiel a spýtal sa bratov, či sa majú dobre, aby ich potešil, aby im priniesol nejaké jedlo, oni sa rozhodnú, že tohto milovaného syna zabijú. A samozrejme, ten príbeh je v detailoch, krása v tom detaili v tom, že oni prídu a oni zaplatia za to, aby teda dostanú peniaze za to, že ho predajú. Takisto ako za Ježiša dostane Judáš peniaze za to, že ho predá. A potom prídu a povedia, roztrhané rúcho, to je všetko to, čo tu máme. Takisto ako ľudia spod kríža si povedia, my to rúcho neroztrhníme, my budeme o ňom losovať celé. Tie detaily v tom príbehu sú veľmi zvláštne. A samozrejme, keď potom prídu za Jákobom, tak je zaujímavé to, že akí sú drsní, akí sú sarkastickí, keď prídu za ním a povedia, vieš čo, našli sme takúto sukňu, pozri sa ty sám na to a povedz nám, či to není sukňa tvojho syna. Predstavte si ten cynizmus, ktorý tí bratia majú a povedia, ty sám nám to povedz. A on tam je napísané, že poznal ju a povedal, je to sukňa môjho syna. Dravá zver ho zožrala, Jozef je istotne roztrhaný. Takže to povie Jakob, ten, ktorý je hlava rodiny. A vtedy už to nemusia oni ako keby oklamať toho svojho otca, ale privedú ho k tomu, aby on sám to vyhlásil. Jakob tam roztrhne svoje rúcho a povie, už teraz mám zostúpiť do smrti, pretože táto moja radosť, všimnite si, Jakob ako keby sa lúči so životom. On ako keby nevidí budúcnosť v tom, že keď títo bratia, na nich by malo byť to Božie požehnanie, tak to nemá žiadnu budúcnosť. On povie, ja môžem zostúpiť do hrobu, pretože k svojmu synovi do hrobu otec ho oplakáva. Ako keby nemám žiadnu budúcnosť. Nevidí v tom, čo by mohlo, aký by to mohlo mať ďalšie pokračovanie. V tom 38. kapitole tu preskočíme, tam je ten Júda, ktorý ide a možno práve vďaka tým výčitkám svedomia toho, že sa díva na toho otca, pretože on to bol ten, ktorý vymyslel ten plán s tým predať ho do otroctva,
Možno sa nemôže dívať na smutok svojho otca, sa odsťahuje preč, zoberie si Kananejku, o ktorej vieme a veľmi je jasné o tom, že žiadny z týchto nasledovníkov Pána Boha si nemá zobrať že nikoho z Kanánu, preto ide Abraham pošle Izákovi zobrať manželku zase z Padanáramu, preto ide Jakob zobrať si manželku z iného miesta. A tu je Júda, ktorý ide a zoberie si Kananejku. Viete o tom, s tými deťmi to bolo všelijaké. Ale zaujímavý začína byť ten príbeh toho Jozefa. V 39. kapitole tam čítame, Jozef bol dovedený dole do Egypta, tam ho kúpil Putifár, faraónov dvoranín, veliteľ kráľovskej stráže, bol to človek Egypťan z ruky Izmaelitov, ktorí ho doviedli tam dole. A Jahve bol s Jozefom a bol mužom, ktorému sa všetko darilo a tak bol v dome svojho pána toho Egypťana. A jeho pán videl, že je s ním Jahve a že Jahve pôsobil, aby všetko, čo robil, aby sa mu darilo v jeho ruke. A Jozef našiel milosť v jeho očiach a slúžil mu. Ustanovil ho nad svojim domom a všetko, čo mal, oddal do jeho ruky. To je zvláštna situácia, pretože ten príbeh nám niečom pripomína toho Jonáša. Jonáš tiež na začiatku svojho príbehu ide a ide dole. Tam sme čítali, že zostúpil dole do Jopy, potom išiel z toho prístavu, vošiel do lode, potom vošiel do podpalubia a potom vošiel do ryby. To znamená, išiel ako keby dole kopcom. A u tohto Jozefa je to tiež veľmi podobné. Bratia ho zoberú, hodia ho do studne dole, potom ho odtiaľ vytiahnú, odvedú ho dole do Egypta. Do Egypta síce tam slúži tomu faraónovi, ale potom ako náhle sa tam stane proti nemu tá celá záležitosť, za chvíľku k tomu prídeme, dajú ho dole do väzenia. Takže ako keby ten pohyb tých obidvoch tých božích služobníkov je rovnaký. Rozdiel je ale v tom, že tento Jozef tam je preto, že Pán Boh to tak dovolí a Jonáš ide dole kopcom, pretože sám sa tak rozhodol. A tu je napísané to, že ten Pán Boh je s Jozefom. A všimte si, tam je to krásne slovo a Jozef našiel milosť v očiach toho Putifára, lebo Pán Boh to tak chcel. Pán Boh spôsobil to, že tento Jozef našiel milosť. Jozef sa prvýkrát vo svojom živote, nevieme, ale tuto je to napísané, sa stretáva s Božou milosťou. Zrazu sa mu veci daria a to je to, kedy sa tento Jozef učí súcitu. Všimnite si, Jozef by mohol byť človek, ktorý si povie, no Pán Boh na mňa zabudol. Ja som mal byť ten, ktorý mal byť tým nositeľom. Mali sa mi kláňať všetci moji bratia. Ja som mal byť ten, ktorý mal som byť na výslni. Ja som ten, ktorý jediný som chcel nasledovať tú Božiu cestu toho Jákoba. A pozri, čo sa mi stalo. A Jozef namiesto zatrpnutosti prežíva zlé vonkajšie okolnosti. Všimte si, vonkajšie okolnosti, tak ako sme povedali pri našom prvom uvažovaní, vonkajšie okolnosti nemajú viesť k tomu, aby človek zahynul. Ale práve naopak majú jeho srdce urobiť súcitné. Tak ako sme si povedali, keď hospodár povie, dovol mi, aby som to, že sa dejú okolo teba nejaké vonkajšie okolnosti, napríklad koronavírus, napríklad veci, ktoré sa nedajú predvídať, napríklad ohrozenie života, všetky tieto ostatné veci, dovol mi, aby práve prostredníctvom tohto som zjemnil tvoje srdce. Ten záhradník povie, dovol mi, aby som ho okopal. Okopem tento figovníček, pohnojím ho a možno, že priniesie nejakú úrodu. Možno, že tie vonkajšie okolnosti spôsobia to, že to jeho srdce zmekne. Že to bude človek, ktorý spozná, uvidí v tých vonkajších situáciách Božiu milosť, Božie milosrdenstvo a toho bude viesť k tomu, že jeho život bude plný milosrdenstva a naučí sa súcitu. A všimnite si, ten Jozef teda ocitne sa v tom Egypte, napriek tomu, že by mohol byť na to veľmi, veľmi z toho by mohol byť nešťastný, tak on napriek tomu sa rozhodne Pána Boha sa nepustiť. Ako to vieme, hneď v ďalšej periode je tam napísané, že Putifarka si dostala chuť na toho Jozefa, povedala si, tento je pekný chlapec, ja nejako by som chcela s ním spať. A Jozef, ktorý by možno, že mohol si zobrať tú príležitosť a povedať si, no tak Pán Boh sa o mňa veľmi nepostaral, áno, síce v tomto dome, ale to bola moja zásluha, to som sa ja takto vypracoval, to je moja reputácia, že ja som takto. Myslím si, že by som si mohol prilepšiť tým, že by som mal takú bočnú aféru s tou Putifarovou ženou. Ona to určite nebude mať tendenciu prezradiť, ja si môžem polepšiť a môžem mať už do konca života pokoj v tomto dome a môžem si žiť tak, ako sa mi to páči. A Jozef povie nie. Jozef sa rozhodne žiť životom pokánia, v tomto zmysle dovoliť, aby tá Božia milosť bola prítomná v jeho živote každý deň.
Život, v živote Jonáša bola milosť prítomná vtedy, keď modlí sa vo bruchu veľkej ryby a prosí, Pane, zachraň ma z tohto. A Božia milosť tam je prítomná, Jonáš vyjde, ale tá Božia milosť nový a nový deň nie je prítomná v jeho živote. Ale Jozef sa rozhodne a povie, takisto ako Pán Boh ma sem priviedol do toho Egypta, že som zdravý v dome toho Putifara, že všetko funguje tak, ako má, teraz ja chcem urobiť tú istú vec aj v tejto situácii. A povie, Pane Bože, to je Tvoja dobrota, na ktorú ja sa spolieham. To není o mne. To není o tom, že ja som šikovný, Pane, je to Tvoja dobrota. A on povie, ako by som mohol vykonať takú veľkú nešlachetnosť, to je verš 9, že by som zhrešil proti Bohu. Nepovie, zhrešil by som proti Putifárovi. Ten pán mi zveril všetko do rúk. Povedal, že všetko, o všetko sa mám postarať a ja musím byť pre neho dôveryhodný človek. On povie, ako by som mohol zhrešiť proti Bohu. Všimte si, to, že Božia milosť v mojom živote pôsobí, zjemňuje moje srdce. Tam je napísané, že on nechce zhrešiť proti Pánu Bohu. To je to, čo sa deje so životom človeka. Jozef nežije život strachu. Mohol by sa tam báť a povedať, čo bude so mnou, musím sa o seba postarať. Ale Jozef, keď vidí všetky tie ostatné okolnosti, tak povie, Pane Bože, ja sa spolieham na Tvoju milosť. A táto Božia milosť zjemňuje jeho srdce, pretože Božia milosť je tá, ktorá nás vedie, alebo Božia dobrota je tá, ktorá nás vedie, podľa Pavla, pokániu. To je to, čo nás vedie. Tá Božia dobrota je to, čo zjemňuje naše srdce a povieme si, Pane Bože, ale ja nechcem takto žiť. Ty si ma preto nestvoril. Tak ako Jozef ide za tými bratmi a povie, viete čo, bratia, nežite takto. To nie je najlepší spôsob života. Existuje spôsob, zmluvný spôsob života vo vzťahu a to je to najlepšie a najkrajšie, čo môže existovať. A preto Jozef povie, ja nevyužijem tie príležitosti. Mne tie vonkajšie okolnosti, keď sú mi teraz už priaznivo naklonené, predtým boli zle naklonené, teraz sú priaznivo naklonené, ja ich nevyužijem na to, aby som sa postaral sám o seba. Jozef povie, nech sa tá situácia okolo mňa deje akákoľvek, ja nemôžem urobiť túto vec, že by som zhrešil proti Bohu. Všimte si, láskavé, súcitné, milosťou zasiahnuté srdce je to srdce, ktoré sa bojí hrešiť proti Bohu. Niektorí ľudia hovoria, viete čo, nerozprávajme stále o milosti. Čo my sme nejakí baptisti, že budeme stále o milosti rozprávať? Pravá podstata ospravedlenia z viery spočíva v tom, že tá milosť, ktorá prichádza do môjho života, je to, čo zjemňuje moje srdce a ja poviem, ja už s hriechom nechcem mať nič spoločné. To je to, kedy zákon a milosť idú jedna ruka v ruke, kedy sú jednou a tou istou stranou tej mince. Božia milosť vo mne spôsobí to, že ja poviem, Pane, ja ťa chcem nasledovať vo všetkom, kam ma povedieš. Pane, hriech je pre mňa ohavnosťou. Moje srdce netúži potom, aby som žil svojim vlastným životom, ale chcem nasledovať teba. A tak teraz to celé prejde a vy viete o tom, že Jozef sa dostane neprávom do väzenia. Takisto ako Jozef a Ježiš je neprávom odsúdený, neprávom vydaný o ňom rozsudok, že je vinný, aj keď je nevinný. Zase podobný príklad v tom, Putifar vie, že Jozef je vinný alebo nevinný. Putifar vie, ako je na tom Jozef. Aj Pilát vie, ako je na tom Ježiš. A napriek tomu obidvaja povedia, staň sa, ako sa má stať. A Ježiš odchádza na kríž a Jozef odchádza do väzenia. Zase tak, ako sme si povedali, ide dole kopcom, to s ním ide, pretože je dole vo väzení. Tam je doslova niekoľkokrát bude nazvané do diery. Padol do diery. Ako keby do bezodnej priepasti. To na začiatku, keď je napísané o tom, že na začiatku je tá bezodná priepasť, z ktorej nie je nejakého riešenia, ale Boží duch sa nad to oživujúco vznáša, to je situácia, ktorú prežíva Jozef. Znova sa ocitá vystavený tomu, že tie okolnosti vonkajšie sú zrazu zmenili, je to všetko inak. A Jozef povie, ja chcem aj teraz zostať v tvojej milosti. Všimte si 21. verš, 39. kapitole. Ale Jahve bol s Jozefom a naklonil k nemu svoje milosrdenstvo. Jozef, ktorý si mohol povedať, ale Pane Bože, prečo si ma sem dal, však ja som nevinný, ja už, Pane Bože, toto není spôsob, ktorým by si mal viesť život svojho služobníka. Pane, keď ja som nevinný, tak ja by som mal byť ten, ktorého by si sa mal zastať. Všimnite si, tam je skonštatované, ale Jahve bol s Jozefom a naklonil mu svoje milosrdenstvo. Viete, čo to znamená? Že Jozef vníma aj v tých zlých vonkajších okolnostiach to, že Pán Boh je stále so mnou. Pán Boh mi stále preukazuje svoju blízkosť a svoju prítomnosť. On to môže brať
Pán Boh sa na mňa nahneval, alebo Pán Boh mi ukázal svoje milosrdenstvo. A on sa rozhodne ostať v Božom milosrdenstve. On sa rozhodne odísť z toho zatrpknutia a povedať si, Pane Bože, tak ja teba obvinujem. On povie, nie, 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 Pane Bože, ty v tejto veci ja ostávam v tvojom milosrdenstve. Máme napísané ešte doslova. A dal mu milosť v očiach náčelníka žalára. Viete si to predstaviť? Tento Jozef, by sme mohli povedať, ide z horšej situácie do ešte horšej a ešte horšej a ešte horšej. A to, čo ho spája, ten príbeh, čo prepája, je to, že jeho srdce je formované tým, že on povie, Pane Bože, ja v tomto nachádzam tvoje milosrdenstvo. A nedozeral ani náčelník žalára, veľmi podobné ako s Putifarom, na nič, čo bolo zverené jeho ruke, pretože Jahve bol s ním a Jahve spôsobil, že to, čo konal, to sa mu darilo. Všimte si, to je to, že keď na vonkajšie okolnosti, ktoré prichádzajú do môjho života, keď dovolím, aby Pán Boh prostredníctvom nich mi ukázal svoju milosť, tak potom je to presne to, že záhradník povie, dovol mi, aby som ho okopal a pohnojil. Tento rok. Možno, že ešte priniesie úrodu. Možno, že v jeho živote tá milosť, ktorú som zasadil, možno, že priniesie svoju úrodu. Možno, že sa rozhodne slúžiť mi z lásky a také isté milosrdenstvo, ktorého bol svedkom, sa stane súčasťou života jeho. V 40. kapitole sa ocitne Jozef dole v diere a okrem neho sa tam ocitnú dvaja zločinci. Čo vám to pripomína? Rovnaký príbeh. A z tých jeden zločincov, jeden bude žiť a druhý nebude žiť. Rovnaký príbeh. Jeden po pravici, druhý po lavici. Jeden žije a druhý nežije. Je tam pohárnik a pekár, a je tam pekár, kráľov pekár. Tam je napísané, že prehrešili sa, nemáme presne napísané, čím sa prehrešili proti egyptskému kráľovi, kráľovi egyptianov. Faraón sa na obidvoch rozhneval a hodil ich teda do tej väznice. No a tam stretnú toho Jozefa, obidvom sa sníva zvláštny sen, ale kto by ho mohol vyložiť, tam nikoho nenájdu. A keď ráno príde k ním, Jozef zrazu zistí, že sú nejakí namrzení. Že sú nejakí namrzení, že niečo není v poriadku. Prečo sú vaše tváre smutné? Pýta sa v 7. verši. A oni odpovedajú, sníval sa nám sen a nie nikoho, kto by nám ho vyložil. A Jozef povedal, či nenáležia výklady Bohu? Tak mi porozprávajte. Jozef, ktorý žije v milosti, všimte si. Jozef, ktorý má dosť starostí sám so sebou, on príde a povie, tak mi porozprávajte. Bohu to náleží, ja som ten, ktorý chcem to jeho milosrdenstvo, tú jeho milosť preukázať aj vám na to, aby, pretože Pán Boh taký je, toto je Božia podstata, ja to chcem urobiť. A teda náčelník čašníkov, alebo ten vrchný pohárnik mu to vyrozpráva a on mu tam povie zvláštnu vec, povie, a všimajte si, v 11. verši sa opakuje trikrát za sebou jedno slovo. Pohár faraónov bol v mojej ruke. Bral som hrozná, vytlačal som ich do pohára faraónovho, podával som pohár do ruky faraónovej. Ktoré tri slova? Okrem faraóna je tam ešte slovo pohár. Septuaginta prekladá v Novom zákone, to máte slovičko pohár alebo kalich. Tí z vás, ktorí pozorne sledujete určité veci, keď počujete slovo kalich, spozorniete. Pretože viete, že kalich je záležitosť, ktorá sa týka nielen Jozefa, ale týka sa aj Ježiša Krista. My presne nevieme, čo bol zločin týchto dvoch. Ale ak by sa tomuto človeku, pohárníkovi, snívalo o tom, že robí znova tú istú svoju prácu, ktorú tam má, nemá byť z neho smutný. Zdá sa, veľa vecí, viacej vecí k tomu naznačuje to, že to, čo sa stalo, je, že faraónov pohár, faraónov kalich zmizol. Zmizol a niekto ho ukradol. A ten, kto bol obvinený z toho, z tej krádeže, bol pekár a bol pohárnik. Obidvaja idú do väzenia a zrazu tomu pohárnikovi sa sníva sen a povie, ja som tam mal ten kalich a mal som pohár faraónov v mojej ruke. Znamená, ako keby som bol ja prichytený pri tom čine, ako keby som to bol ja, ktorý som ukradol ten pohár. Vytláčal som do pohára faraónovho a podával som pohár do ruky faraónovej. Čo to znamená? O ten pohár išlo a tento pohár zrazu bol ukradnutý a našiel sa v mojej ruke. Ale ja som nevinný, ako keby chcel povedať pohárnik. Všimte si, Jozefova reakcia na toto je takáto, že on povie v 15. verši, lebo vec, že mňa tiež ukradli zo zeme Hebrejov. Takže naozaj tam ide o nejakú krádež. Ten text, ktorý tam je v pozadí, a my za chvíľku sa dostaneme ešte k inému príbehu Kalicha,
ktorý nachádzame v Jozefovom živote. Takže on tam je napísané, urobíš pre mňa toto milosrdenstvo, spomenieš ma pred faraónom, vyvedieš ma z tohto domu alebo z tejto diery, lebo mňa tiež ukradli a som nevinný, som nevinný, nevykonal som nič, čím by som si zaslúžil, aby ma dali do tejto jamy. Ja som v tom nevinne, rovnako ako keby sme chceli povedať, rovnako ako ty. A všimnite si, po troch dňoch, tie tri dni, Jonáš je vo veľrybe tri dni, Ježíš je v hrobe tri dni a tu je napísané, že po troch dňoch, tri dni to trvá celé, bude znova sa veci ukážu, ako to naozaj je. Na tretí deň sa stalo, to boli faraónove narodeniny, na tretí deň vstal Ježíš z mŕtvych, jeho nové narodeniny by sme mohli povedať, že urobil znova hostinu pre všetkých služobníkov, vyzdvihol hlavu náčelníka čašníkov, náčelníka pekárov spomedzi svojimi služobníkmi a náčelníka čašníkov alebo pohárníka vrátil do jeho úradu a teraz zase a dával pohár do ruky faraónovej. Pije o pohár, o tú čašu. A náčelníka pekárov obesil tak, ako im to vyložil Jozef. A tam je potom, samozrejme, ten príbeh pokračuje ďalej. Náčelník čašníkov nepamätal na Jozefa, ale zabudol na neho. Potom sa snívajú faraónovi sny a znova o čo tam ide, náčelník čašníkov si teraz rozpomenie a povie si, spomínam si na dnes svoje previnenie. To je verš 9. A porozpráva celý ten príbeh, ako tam je. A faraón si ho nechá zavolať. Jozef príde, pretože žije Božou milosťou, je ten, ktorý tomu faraónovi chce pomôcť, namiesto toho, aby prišiel a povedal, vieš čo, a najprv, skôr ako ti niečo poviem, potrestaj toho Putifara, lebo on ma hodil do tej... Všimnite si, že Jozef to nerobí? Že on nemá potrebu proste teraz si vybavovať tie účty a povie, vieš čo, ja ti to kráľ vyložím, ale ty niečo mi daj na oplátku, ja tu mám ešte zopár nejakých nepriateľov, tento pohárny mimochodom, ten sa ma mal zastať už dávno, ja tu kysnem ešte, dajme tomu, ja neviem, 2 roky sa vykladači zhodujú. A on si na mňa nespomenul, takže tohto pohárnika mohol by si ho prosím ťa odstaviť, lebo ja už som dávno mal byť niekde inde. Všimte si, Jozef, ktorý žije milosťou, nerieši to, že proti nemu sa niekto previní, to, že niekto ho obviní, to, že niekto ide proti nemu, to, že niekto robí veci, ktoré sú inak, ako si on predstavuje. A on príde a povie, vyloží mu to všetko, čo tam je. A potom povie, vieš čo, a keďže príde hlad príde do zeme, najlepší spôsob, ako je nájdi človeka, ktorý by sa mohol o to celé postarať. Vtedy faraón povie svojim služobníkom, či nájdeme iného takého muža, v ktorom by bol duch Boží? To je verš 38 v 41. kapitole. Verš 38 v 41. kapitole. Nájdeme takého muža, v ktorom by bol Boží duch? Pýta sa faraón. Odkiaľ to faraón vedel? Faraón zrazu dostane sa do kontaktu s Pánom Bohom a on vie, že veci, čo sa týkajú snov, že to nie sú obyčajne dostupné hociakému človeku. Tam je napísané, v ňom bol duch Boží, nájdeme takého? Povedal Jozefovi, pretože Boh dal tebe znať toto všetko, nie iného takého rozumného a múdreho človeka, ako si ty. Všimte si, človek, ktorý žije Božou milosťou, ktorý nemá potrebu riešiť tých ľudí okolo, pomstiť sa im za nejaké veci, ktoré sa mu nepodarili, to je ten, ktorý žije tou milosťou a je užitočný pre svoje okolie. Všimte si, keď Pán Boh povoláva Abrahama, povie mu, ty budeš požehnaním pre všetky národy. Viete, u koho sa to prvého splnilo, že pre všetky národy je požehnaním? Budeme čítať o niekoľko kapitoliek ďalej, keď tam je napísané, že všetky národy prichádzali do Egypta, pretože nemali čo jesť a Jozef ich všetkých zásoboval jedlom. Božie požehnanie sa naozaj stalo pre všetky národy a deje sa to prostredníctvom Jozefa. Prostredníctvom človeka, ktorý povedal, pane, ja chcem žiť z tvojej milosti, ja nebudem si vybavovať účty s tými všetkými ostatnými, pane Bože, ja chcem svoj život podriadiť tebe. Tam dokonca je napísané, že ty budeš nad môjim domom, teraz už to není Putifarov dom, teraz už je to dom faraónov, ty budeš nad môjim domom podľa toho, čo rieknú tvoje ústa, bude sa spravovať všetok môj ľud. To je vážne slovo. Iba o ten kráľovský stôl budem väčší, kráľovské kreslo budem väčší od teba. A povedal ďalej faraón Jozefovi, hľa, ustanovil som ťa nad celou zemou egyptskou. Nad celou zemou egyptskou a to nám už trošku pripomína to, že keď Pán Boh na začiatku povie Adamovi a povie, ty budeš panovať nad tou zemou, budeš panovať nad zemou, budeš pánom zeme, tak Jozef v tomto prípade, pretože je ochotný nasledovať to Božie vedenie, je pod Božou milosťou, je Božej prítomnosti aj ten, ktorý dovoluje, aby Pán Boh tieto veci robil v jeho živote, povie, stáva sa tým, kým Adam mal byť na začiatku. No a samozrejme teda
Jozef všetko pripraví, je tam bohatá úroda, tam by sme si mohli dokonca prečítať v 49. verši, že Jozef nahromadil obilia ako morského piesku, tak veľmi ho bolo, že prestal aj počítať, lebo mu nebolo počtu. To je to, všimnite si, nepripomína vám tento zázrak, že toho obilia bolo toľko, že sa prestalo počítať, ako Ježiš, keď rozmnožuje chleby? Keď zrazu tam je obrovský zástup ľudí a oni si povedia, čo budeme jesť? Nemáme. Ježiš, nemáme, či by sa to stalo. A všimte si, tuto v tomto prípade je Jozef, ktorý príde, tam je napísané bez počtu. Prestane sa to počítať. Zrazu to Božie požehnanie tam je prítomné. Človek, ktorý žije Božej milosti, ktorý žije pod Božím vedením, pretože to je pravý význam slova milosť, je ten, ktorý je požehnaním pre okolité národy. Všimnite si. Potom začalo, 54. verš, potom začalo prichádzať 7 rokov hladu, tak ako to Jozef povedal. A bol hlad po všetkých tých zemiach, ale v celej egyptskej zemi bol chlieb. Všade je hlad a v egyptskej zemi je chlieb. No potom hladovala i celá zem egyptská a ľud kričal na faraóna o chlieb. A teraz počúvajte dobre, čo vám to pripomína. Faraón povedal všetkým Egypťanom, choďte k Jozefovi a to, čo vám povie, to budete robiť. Zažili ste niekedy takýto výrok? Už, teda niekedy, ale do budúcnosti. V Jánovi v 2. kapitole je napísané, Ježišova matka povie učeníkom, nemajú víno, čo treba urobiť? Choďte, čokoľvek vám povie, to urobíte. Zase tie príbehy toho Jozefa, keď vám to začína, že to je zvláštne, prečo to tak je, áno, ale v Biblii to máme napísané, ale všimte si, život človeka, ktorý je ochotný žiť Božou milosťou, sa podobá na život Krista. Preto môže Pavel povedať, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. Tieto isté princípy, ktoré prežíva Jozef, môžeme prežívať každý z nás, ak dovolíme, aby sme boli skutočnými Ježišovými Božími služobníkmi. To, čo vám Jozef povie, to budete robiť. A samozrejme vieme, ten príbeh pokračuje ďalej, hlad nastane aj v Kanáne, oni sa to dozvedia a prídu, 10 bratia Jozefovi prídu dole do Egypta. Jozef ich spozná, oni ho nespoznajú, samozrejme môže to byť dané rôznymi vecami. A on ich teda obviní z toho, povie, vy ste vyzvedači. A zase krásna vec je tam, 17. verš v 42. kapitole, tam je napísané, a všetkých dal pod stráž, kde boli 3 dni. 3 dní, zase sa nám tam objavuje ten výraz, ktorý tam máme. A teda na tretí deň im povie, dobre, toto robte a budete žiť, ja sa bojím Boha. To znamená, v mojom živote ten Boh má to postavenie. A to my vieme. Ja sa bojím Boha v zmysle, ja žijem pod jeho milosťou, ja nerobím veci, ktoré by boli mimo toho Pána Boha. Najdôležitejšia a kľúčová vec môjho života, na to, aby som sa mohol stať požehnaním pre všetkých ostatných, je to, že žijem pod bázni Božej, žijem Božej milosti, to isté. A oni teraz prídu a povedia, viete čo, keď mi donesiete toho najmladšieho brata, vášho najmladšieho brata, keď mi donesiete, tak potom budem vedieť, že ste není vyzvedači, ale jedného si tu necháme. A teraz všimte si, čo povedia na to bratia. Vtedy povedia brat bratovi, to je verš 21. Píkáme spravodlivo, istá je vec, že sme sa previnili proti svojmu bratovi. O čom hovoria? Proti ktorému bratovi sa previnili? Proti Jozefovi. Lebo sme videli úzkosť jeho duše, úpenlivo prosil, nepočúvali sme, preto prišlo na nás toto súženie. Takže, máme tu ľudí, Jozefových bratov, ktorí žijú, prešlo od tejto udalosti prešlo veľmi veľa dní, alebo rokov, by sme mohli povedať. To nebola kratučka, že to bolo pár mesiacov, to boli roky, ktoré prešli. Všimte si, ako náhle sa stane nejaká zlá vec v živote tých bratov, oni to okamžite prisúdia, že tie vonkajšie okolnosti, v ktorých sme sa ocitli, sa dejú, pretože my sme urobili niečo zlé. Viete, čo to je? To je farizejský pohľad na Pána Boha. To je farizejský pohľad na to, čo sa deje. To je to, čo Jobovi priatelia prichádzajú za ním a povie, vieš čo, tebe sa deje zlé veci preto, že si urobil nejakú zlú vec. Takže sa priznaj, keď sa priznáš, keď to vyznáš, tak potom budeš sa už mať dobre. Potom sa ti už budú diať dobré veci. Ale toto nie je biblický model. Biblický model je život v milosti, znamená, nech sa okolo mňa deje čokoľvek, ja som v Božej milosti. Neexistuje väčšia, mocnejšia vec ako Pán Boh, byť v Božej ruke. A oni samozrejme žijú s tým, všimnite si, žijú s tými výčitkami svedomia a to je to, čo ich povie, preto na nás prišlo toto súženie. Verš 24. hovorí, oni keď mu to povedali,
Ruben im povedal, teda tam ešte napísané 22. verš, či som vám to nepovedal, nehrešte proti chlapcovi. Samozrejme myslel Jozefa. A neposlúchli tie si, hľa, vyhľadáva sa aj jeho krv. Jeho krv na nás a na naše deti, že? Ale oni nevedeli, že Jozef rozumie, lebo im hovoril skrze tlmočníka. Obrátil sa od nich a plakal. A zase sa obrátil k ním a hovoril s ním a tak ďalej. Všimte si, Jozef prvýkrát, tu o ňom čítame, že on sa rozplače. Že Jozef je plný súcitu. Samozrejme, Ježiš plače tiež nad Jeruzalemom. A otázka, ktorú si my môžeme položiť, prečo sa Jozef rozplakal? Samozrejme, taká prvá hneď, taká prvá rana nás napadne, no Jozefovi to už došlo všetko ľúto. On si na to spomenul, že aké mal tie roky útrapy a došlo mu, že aké to bolo všetko zlé a že ako ho tí bratia nemajú radi a tak mu to došlo ľúto, teda rozumej, došlo mu ľúto samého seba a preto sa rozplakal. Ježiš, keď ide nad tým Jeruzalemom, on ide, pozrie sa na ten vrch, na to krásne mesto aj s tým chrámom. A potom si Ježiš spomenie, že aha, mňa tam idú zabiť. A Ježišovi tak dojde ľúto samého seba, že sa nad tým rozplače. Zdá sa vám to pravdepodobné? Zdá sa vám pravdepodobné, že Jozef teraz plače, pretože mu dojde ľúto samého seba? Že Jozef je v pozícii Jonáša, ktorý tam príde a povie, ja tu nemám žiadny tieň, kde je tá rastlina, ktorú tu mám? A Jonáš plače v úvodzovkách, ale plače sám nad sebou. To, nad čím plače Jozef a to, nad čím plače Ježiš, je, viete čo? Ježiš to povie, toľkokrát som vám chcel pomôcť. Chcel som vás zhromaždiť, ako kôčka zhromažďuje svoje kuriatka, ale vy ste nechceli. Ja som vám chcel dať život v milosti. A všimnite si, Jozef teraz zistí, že bratia po 20 rokoch, alebo koľko to už môže byť rokov, že bratia po 20 rokoch, ako náhle sa stane nejaká vec, maličko sa tá vec zvrtne v ich okolnostiach, oni povedia, to je za to, že my sme urobili niečo zlé. Že títo ľudia neustále žijú v tom, čo to znamená výčitky svedomia. Žijú v nepokoji, žijú v tom, že vonkajšie okolnosti ich dokážu rozhádzať tak, že tu nie sú viacej ľudia, ktorí by triezvo uvažovali. A Jozefovi dojde ľúto tých bratov. Oni povedia, moji bratia žijú v tom, ja som v Božej milosti, ja som ten, ktorého v živote Pán Boh veci obracia na dobre, ja som ten, ktorý som požehnaním pre všetky ostatné a títo moji bratia žijú vo výčitkách svedomia a je to s nimi zlé. A on plače rovnako ako Ježiš nad tým, toľkokrát som vám chcel pomôcť. Takýto život, vy ste predsa neboli stvorení pre tento život. Jozef plače prvýkrát, my samozrejme nájdeme ešte viacejkrát. To, čo je zvláštne, je teda, že on zoberie teda toho Simeona, sa rozhodne, Simeon tam je, každému naplnia vreco s tým obilím, dajú mu tam aj peniaze, dajú im tam peniaze a idú, vrátia sa domov, na nutlažisku zistia, že tam majú tie peniaze, nevedia, čo s tým majú robiť, prídu domov a porozprávajú to svojmu otcovi. Ale všimte si, v 30. verši, 42. kapitole je napísané, a človek, pán zeme hovoril s nami tvrdo, dal nás do väzenia ako vyzvedačov zeme. Na Jozefa použijú titul človek, to je výraz, ktorý sa používa pri stvorení, pán zeme. Znova, rovnaký, predtým bol to pán Egypta, teraz je napísané pán zeme. Pretože zo všetkých ostatných zemí prichádzajú ľudia preto Jozefovi, preto aby dostali jedlo, prichádzajú k nemu ako k chlebu života. Preto, aby dostali, on je skutočný pán zeme, tam je napísané. Ten, ktorého pán Boh ustanovil na to, aby panoval nad zemou. A títo ľudia, bez toho, aby to rozoznali tieho bratia, oni ho nazvú tým, že toto je ten, ktorého ako keby vracia sa vo svojej fungovaní, vo svojej existencii, sa vracia do rajskej záhrady. Rovnako ako Ježiš, ktorý sa stane pánom sveta. Rovnakým spôsobom. V 43. kapitole tam máme zopakované, stále sa nazýva, tento muž sa nazýva nie král, nie predstaviteľ, nie hodnostár, ale stále sa nazýva tým slovičkom človek. Niekoľkokrát to máte tam v tej 43. kapitole. A potom sme v 43. kapitole 23. verši, oni sa teda vrátia, pretože už nemajú to jedlo, ale povedia, Benjamin musí ísť s nami. A oni, keď prídu za ním, tak prvú vec, ktorú chcú povedať, musíme si vyrovnať tie dlhy, ktoré tu máme. Máme, nevieme, kto nám vložil naše peniaze do vriec, hovoria 22. verš. 23. verš povie, na to on im povedal, pokoj vám, nebojte sa. Čo to je za výrok? Pokoj vám, nebojte sa. Kedy to hovorí kto komu ešte?
Ježíš svojim učeníkom, ktorí sú zavretí za tými 10 zámkami, tam sa trasú o svoj život, on príde, vzkriesený Ježíš príde za nimi a povie, nebojte sa, pokoj vám. Ja vám prinášam pokoj, vy sa nemusíte báť. To, čo je vo vašom živote, veci sú už vyriešené, všimnite si. Pokoj, to je realita toho, že tento človek, tento Jozef žije Božou milosťou. No a potom oni sa tam stretnú, on sa pozrie sa na Benjamína a povie, Benjamína, keď vidí Benjamína svojho brata, syna svojej matky, povedal, či toto je ten váš najmladší brat, verš 29, o ktorom ste mi hovorili, a povedal, nech ti je Boh milosrdný, môj synu. Viete, čo praje Jozef svojmu bratovi? Ja by som si prijal, aby ty si išiel rovnakou cestou ako ja. Božie milosrdenstvo, to je to najlepšie, najkrajší spôsob života, aký sa dá ísť. Život s Bohom, život v milosti je to najlepšie, čo môžeš urobiť. Prvú vec, ktorú povie svojmu bratovi, ktorého nevidel, pretože možno keď bol doma, tak bol ešte maličký. Prvú vec, ktorú povie svojmu bratovi, ktorého vidí, o ktorom si myslí, že už ho nikdy nestretne, ktorý mu je skutočným bratom teda, nie nevlastným bratom, nech ti je Boh milosrdný, môj syn. Nech vo svojom živote spoznáš milosť tak, ako som ju spoznal ja. A všimnite si zase, verš 30. Vzrušili sa jeho vnútornosti pri pohľade na svojho brata, hľadal miesto, kde by mohol plakať a vojdu do svojej izby, tam plakal. Jozef plače druhýkrát. Jozef vidí toho svojho brata a povie, ja by som si veľmi prial, aby tento môj brat išiel rovnakou cestou. Zase neplače nad sebou. Neplače nad sebou, plače nad tým, kým by tento brat jeho mohol byť. Dobre, ide to ďalej. A vy teraz sme v 44. kapitole a tam je zvláštny príbeh toho pohára. Neviem, či si sa nad tým v živote Jozefa niekedy pozastavili. Ale keďže sme sa pristavili v tej predchádzajúcej 9. kapitole, tam, kde bolo o tých pohároch, teraz rovnaký výraz o tom kalichu, o tom pohári sa znova nachádza v tej 44. kapitole. Možno, že si Jozef, pretože si spomenie na tú vec, ako to bolo vtedy, keď tam bol ten pohárnik s tým pekárom, tak použije ako keby rovnaký systém na to, tam je napísané, aby zistil, či tie srdcia tých bratov sa zmenili. On sa rozhodne urobiť takú vec, že zoberie ten pohár a vloží ho do vreca nevinného človeka. Benjamín je nevinný, Benjamín to neukradol. On to urobí, zariadí to tak, aby tento pohár bol vložený do toho vreca. Není úplne jasné, či to je ten istý pohár, ktorý vtedy ukradli oni faraónovi, to není jasné, alebo či Jozef mal svoj vlastný veštiaci pohár. Tam je napísané, používa sa na veštenie. A my si povieme, čo, aké veštenie? Veštenie, to je zakázané v starom zákone. Áno, toto slovo môže vyjadrovať veštenie, ale zároveň to vyjadruje aj v tom širšom slova zmysle, znamená, to je nejaké ako keby, nie veštenie, ale to je ako keby záruka do budúcnosti. Ten pohár totiž bol zliatý zo striebra, ale mal ešte určité prímesy, ktoré sa mali postarať o to, že keď bol do pohára naliatý nejaký jed, tak pohár zmenil svoju farbu. Takže život faraóna bol priamo závislý na tomto pohári. Preto sa tak veľmi nahneva na toho pekára, na toho pohárnika, že ten jeho pohár zmizne jednoducho. Pretože jeho život alebo jeho budúcnosť je vlastne zrazu nejaká roztrasená, zrazu to není isté, môže byť otrávený a tým pádom ten král sa bojí. A tým pádom, preto aj títo ľudia vedia, keď tam je napísané, že ten Jozef zobral ten pohár, zase není úplne isté. Hej? Je možné, že keď tam je napísané, že faraón ustanovil toho Jozefa za to, aby bol druhý v kráľovstve, aby on sa staral dokonca aj o dom toho faraóna, že Jozef dostal na starosti tento vzácny pohár. Že Jozef bol ten, ktorý vlastne bol ten, možno, že nebol úplne ochutnávačom, ale ten, ktorý mal na starosti ten pohár, aby všetko išlo cez Jozefa. Faraón mal v neho takú dôveru, že všetko malo ísť cez neho. A teda pohár bol veľmi zásadnou súčasťou či už života faraóna, ale aj v tomto prípade Jozefa. A preto tí bratia vedia, že to je veľká vec. Keď oni príde za nimi ten posol a povie, viete čo, ako to, že ste sa zle odvďačili môjmu pánovi? On sa k vám tak dobre správal a vy ste mu čo urobili? Vy ste mu zobrali ten jeho pohár, ktorom je tá budúcnosť priamo naviazaná. Hej, teraz sme nepoužili slovo veštenie, ale veštenie znamená to, že poznať budúcnosť alebo nejakým spôsobom zabezpečiť si budúcnosť a ten pohár plní takúto úlohu zároveň. Takže on povie, ako ste to mohli urobiť takú zlú vec? Ako ste sa mohli za dobré odplatiť pánovi zlým? A to, čo je na tom fascinujúce, všimnite si, tam je napísané, že ten pohár, on povedal, zober ten pohár a vlož ho do vreca toho nevinného. A uvidíme,
či sa zmenilo srdce bratov a či, ako sa oni budú správať, a teraz počúvajte ma veľmi dobre, ako sa oni budú správať k tomu najmenšiemu z nich. Čo som práve ocitoval? Ježiš, keď hovorí so svojimi učeníkmi, povie pri tom poslednom súde, povie, pane, kedy sme ťa videli? Pane, kedy sme niečo pre teba urobili? Pane, my nevieme nič o tom, my sme ti kedy dali jesť, kedy sme ťa navštívili? A Ježiš im povie jednu vec. To, ako ste sa správali k tomu najmladšiemu, rozumej, najmenšiemu z vás, tak ste sa správali ku mne. To je to, čo Ježiš hovorí. Jozef chce zistiť, všimnite si, tá zase podobnosť medzi Ježišom a Jozefom je zase úzko prepojená. Ježiš, Jozef chce zistiť, či sa srdce bratov zmenilo. Ježiš chce zistiť, či moje srdce sa zmenilo. A preto Ježiš pýta sa a hovorí si, čo si urobil v tej situácii s tým najmladším bratom, ktorý tam bol. Pretože oni mohli povedať väčšie, dobre, Jozef, áno, tento ti to ukradol, dobre, tak toho si ber a zbavili sme sa ďalšieho takého svätého, takého svetuš, takého milosrdného od Pána Boha. Toho sme sa zbavili, dobre, už nám je dobre. Tam je napísané, že Jozef chcel vidieť, alebo Ježiš chcel vidieť, ako sa budem správať k tomu najmladšiemu, tomu najmenšiemu z nás. A Ježiš povie, to, čo ste urobili tomu najmenšiemu, to, ako ste sa ho zastali vtedy, keď bol nevinný, to je to, ako keby ste sa správali ku mne. Mimochodom, tam je napísané v 9. verši 44. kapitole, u ktorého, teraz oni povedia, ako by sme to mohli urobiť, my sme to určite neboli, všimte si, akí sú oni istí a povedali, pane, my sme to nikdy neurobili, my sme ťa nikdy nevideli, my to, to nie, pane, to sme nič neurobili také, oni sú istí, že oni sú v tom nevinne. A oni tam napísali, hra striebro, ktoré sme našli vo vrchu svojich veciach, sme doniesli späť k tebe z kananejskej zeme, to je verš 8. Ako by sme teda ukradli z domu tvojho pána striebro a zlato? Oni vedeli, že niečo ukradli. Oni vedeli, že toho svojho brata predali a ukradli tie peniaze. Všimnite si, z domu svojho pána, ako by sme to ukradli? Oni sa vyjadrujú tak, že áno, myslia tým faraóna, ale to, čo hovoria podvedome, je to, že my sme toho Jozefa ukradli. My sme za to dostali tie zlato a striebro. My sme toho Jozefa naozaj ukradli. A teraz dokonca to ide takto ďalej, počúvajte, v 9. verši, u ktorého z tvojich služobníkov by sa našiel, ten nech zomrie. U koho je ten pohár, ten nech zomrie. Ale zomrel predsa pohárnik? Jeho ruke sa našiel, zomrel pohárnik, nezomrel. U koho sa nájde v ruke, ten nech zomrie a my budeme služobníkmi svojho pána. Viete, čo im povie Jozef na to? Jozef povie, dobre, nech je podľa vašich slov. U ktorého sa nájde, ten mi bude sluhom. A ostatní ste bez viny. O kom to hovorí Jozef? Hovorí to o Benjaminovi, ich najmladšom bratovi, ale hovorí to o Ježišovi. Všimnite si. To je to, keď Ježiš ide do Getsemanskej záhrady po večeri, keď Ježiš vstane, ide do Getsemanskej záhrady, tam sa modlí a Ježiš povie jednu vec. Otec, zober odo mňa tento kalich. Zober odo mňa tento kalich. Znamená, pane, v mojom vreci nemá ten kalich čo robiť. Ja som, pane, nevinný, ja som to neurobil. Mimochodom, slovičko Benjamin, čo znamená Benjamin? To meno Benjamin. Zároveň ten Jozef s tým Benjaminom sú prepojení aj tým, že sú obidvaja pod milosťou. Čo to znamená? Na začiatku, keď sa Benjamin narodí, Ráchel zomiera a pomenuje svojho syna. Viete, ako ho pomenuje? Nájdete to tam ďalej trošku v tých ďalších kapitolách. Tam je napísané syn bolesti. A on povie, nebude sa volať, jeho otec povie, nebude sa volať syn bolesti, Ben-Oni, ale bude sa volať Ben-Jamín, čo znamená syn pravice. Takže máme tu chlapíka, ktorý sa volá, na začiatku sa volá syn bolesti a potom sa volá syn pravice. Povedz si mi, aká to je náhoda. To nie je náhoda. Ten, ktorý podľa Izajaša, ten, ktorý nesie naše previnenia, ten, ktorý má ten batoh a v ňom je ukrytý kalich, ale ten kalich znamená jeho nevinu, to je ten, ktorý sa nazýva synom bolesti. Ale všimnite si, keď ho jej otec vzkriesi, on sa podľa Židom posadí po pravici Boha. Syn pravice. Syn, na jednej strane je to syn bolesti, ktorým je Ježiš Kristus, na druhej strane je to syn pravice, ten, ktorý sa posadí po pravici nebeského Otca. To je príbeh Benjamína. To je to, keď Jozef príde a povie, im povie, ten nech, oni povedia, ten nech zomrie, u koho je kalich. A má pravdu, odplatou za hriech je smrť. U koho je kalich a je vinný, ten má zomrieť. A Jozef na to povie nie.
Ten, u ktorého je kalich, ten bude môjim sluhom. A kde sme? Zase v príbehu Izajaša, kde to nazýva Ježiša Krista, trpiaceho služobníka nazýva, to je môj sluha, to je môj otrok. To je môj Ebed Jahve. Služobník Jahveho. Ebed Jahve. A v tomto prípade on povie, a ostatní, čo tam je napísané, on mi bude sluhom a ostatní budete bez viny. Všimte si, to je to, čo sa stalo na kríži. To je to, čo, keď on povolal svojho služobníka, čítajme krásny príbeh u Izajaša, Izajaša 53. kapitola. Povolal si svojho služobníka, je to muž bolesti, na ktoré sme hľadeli, mysleli sme, že je strápený od Boha a on to pre naše prestúpenia, aby my sme mohli byť bez viny. Ježiš príde a povie, otec, nechcem tento kalich, zober odo mňa tento kalich a otec, ja som nevinný. A on povie, ale nie moja vôľa, ale tvoja nech sa stane. Ja budem, nemám tento kalich piť až do dna? Hovorí Ježiš. Ten kalich, ktorý sa zafarbí od jedu, to je tá večná druhá smrť, ten, ktorý jasne ukazuje to, že v kalichu sa nachádza jed, že to není budúcnosť, ten kalich vypije, ale potom ho otec vzkriesí. Potom je tam napísané, vy, aby ste mohli žiť bez viny. Všimte si, to je skutočný obsah milosti. Jozef žije z milosti. Povieme, Jozef nevedel nič o Ježišovi, ale vedel. Tento jeho príbeh ukazuje na to, že Ježiš vedel, že Jozef vedel veľmi dobre o Ježišovej milosti, o tom, ako veci majú fungovať, ako veci majú byť. Takže pohár je vyriešený, to znamená pohár nielen u pohárnika, tam, čo sa mu to sníva, ale pohár u Benjamína. Benjamín je vyhlásený za nevinného. Potom to pokračuje ďalej. Oni teda príde a tam je napísané v 45. kapitole Jozef sa nemohol ďalej zdržať, ani vzhľadom na všetkých, ktorí stáli pri ňom a zvolal, vyvedte všetkých von odo mňa. Nestal tam s ním nikto, keď sa dal Jozefovi znať svojim bratom. Vypukol v hlasitý plač. Jozef plače tretíkrát. Počuli to Egypťania a počul to aj dom faraónov. Jozef to riekol svojim bratom, ja som Jozef, či ešte žije môj otec? A jeho bratia mu nemohli odpovedať, pretože sa zdesili pred ním. Výsledok toho je, že tento Jozef, ktorý žije milosťou, ten, ktorý by, tí bratia im to všetko dojde, on povedal, on na nás sa mohol vyvršiť, on to mohol s nami skončiť, on nemusel sa s nami takto hrať, on nám chce niečo ukázať. Chce nám ukázať, že jediný život pod milosťou, tak ako žije on, je život, ktorý má hlavu a petu. Jozef plače, zase neplače nad sebou, ale plače nad tými bratmi, nad zdesením svojich bratov, ktorí nevedia teraz, čo si majú s tým počať. V 14. verši máme ďalší plač a padol Benjaminovi svojmu bratovi okolo krku a plakal. Benjamin plakal na jeho krku. Všimte si, to je všetko citlivé Božie srdce, ktoré ukazuje sa, že Pán Boh pomocou vonkajších okolností okopáva a hnojí človeka preto, aby v ňom narastol súcit. Preto, aby v ňom narastlo ovocie Ducha Svätého, pretože toto sami od seba nedokážeme. My dokážeme súcitiť sami so sebou, tak ako to robia neustále títo bratia. A nedokážeme súcitiť s druhým človekom, preto povedať, Pane, už nechcem žiť ja, už chcem, aby si žil vo mne ty. Pane, vymeň moje srdce, vymeň to moje sebecké, kamenné srdce za tvoje mesité, ktoré bude plné súcitu voči druhým ľuďom. A potom ich zavolá 46. kapitola, poznáte veľmi dobre, ale chcem vás ešte pozvať k tomu 50. kapitoli, tam bude ten záverečné stretnutie Jozefa s jeho bratmi. V 50. kapitole tam čítame vo verši 15. A keď videli bratia Jozefovi, že ich otec zomrel, povedali, čo ak bude teraz Jozef útočiť na nás? A teraz nám odplatí všetko to zlé, ktoré sme mu vykonali. Všimte si, čím žijú tí bratia. Preto prikázali povedať Jozefovi, tvoj otec prikázal pred svojou smrťou a povedal, povedte Jozefovi toto, odpusti prosím prestúpenie svojim bratom ich hriech, lebo ti učinili zlé. A tak teraz odpusti prosím prestúpenia služobníkov Boha tvojho otca. Vtedy všimte si, tam nazvaní sú nie služobníci Boha, ale služobníci Boha tvojho otca. Vtedy sa rozplakal Jozef, keď mu tak hovorili, Jozef plače štvrtýkrát. Prečo Jozef plače? Pretože vie, že jeho bratia klamú. Vie, že toto otec neodkázal. Ale to, prečo plače, je to, že títo bratia celý svoj život, teraz už v Egypte, žijú s výčitkami svedomia. Žijú s tým, že nepoznajú, čo to znamená žiť v milosti. Vedia, že nevedia, čo to znamená Boh môj, nie Boh tvojho otca. On plače, tam napísané, bratia padnú pred ním a vraveli, sme tvojimi služobníkmi. Ale Jozef povedal, nebojte sa, lebo či ja som na mieste Boha?
Zamýšľali ste proti mne zlé, ale Boh to zamýšľal obrátiť na dobré, aby učinil tak, ako je to dnes, aby zachoval mnohý ľud pri živote. A tak teraz sa nebojte, ja vás budem zaopatrovať potravou i vaše drobné deti a tešil ich a hovoril k ich srdcu. Všimte si, čo robí milosť so životom človeka. Jozef, tí bratia jednajú s Jozefom tak, ako keby štandardne jednal človek s človekom. Teraz, keďže ten tvoj otec, ktorý bol nejaká autorita, zomrel, tak teraz tento Jozef sa na nás vyvrší. A majú pravdu, za normálnych okolností, normálnej situácii, Jozef by sa mal teraz vyvršiť na svojich bratoch. Povedal si, dobre, ja som si počkal, pomsta býva sladká, nakoniec to teda príde, nakoniec vám to teraz ukážem, jak to má byť. Ale všimte si, tu sa ukazuje, že Jozef naozaj žije milosťou. Že jeho srdce je naozaj súcitné a znova plače. A plače nie nad sebou. Plače znova nad svojimi bratmi, pretože bratia nič nepochopili. A všimte si, Jozef žije, tam sú tri princípy v tom, čo on povie. On povie, nebojte sa, to, čo hovorí Ježiš svojim učeníkom. A on povie, či som ja na mieste Boha. To je kľúčová záležitosť, čo tam je napísané. Som ja na mieste Boha? Znamená, som ja ten, ktorý má posúdiť, čo je dobré a čo je zlé? Som ja snáď v tej situácii, ako bol Adam a Eva, ktorí si povedali, vieš čo, ja posúdim, čo je dobré a čo je zlé. Adam s Evou sa rozhodli, že oni sú na miesto Pána Boha, ale Jozef povie, život človeka, ktorý žije pod milosťou, vie, kto je Pán Boh, pozná jeho miesto. Vie, že nepotrebuje otrhnúť z ovocia a povedať si, ja mám právo sa rozhodnúť, ako ja chcem. Ja mám právo povedať, čo to má byť a čo to nemá byť. Všimnite si, ja nie som sudca, ja nie som ten, ktorý pozná, ktorý rozumie, čo je dobré a čo je zlé. V tomto je zase podobné Ježišovi, ktorý príde a povie, otec vie, kedy to sa to všetko stane, ale odovzdáva všetko, všetok súd odovzdáva synovi. A to je ten rozdiel medzi Jozefom. Na konci života, všimnite si, Jozef veľmi dobre pozná jeho miesto. Aj keď jeho život sa krásne prelína s tým Ježišovým a všetky tie prvky, ktoré sme si tam ukázali, svedčia o tom, že život pokorného služobníka bude podobný tak ako život Jozefa, tak ako život Daniela, tak ako život Ježiša. Budú mať určité charakteristiky, ktoré sú veľmi zásadné. A zároveň tam bude niečo iné. Zároveň tam bude to, že povedať, nebojte sa, lebo ja nie som na mieste Pána Boha. Ja som není ten, ktorý teraz mám pocit, že ja tomu rozumiem lepšie ako Pán Boh. Môj život je v milosti, to znamená, ja sa spolieham na jeho úsudok. Vy sa nemusíte báť, pretože to je Božia záležitosť. A Pán Boh je Boh milosrdný. Prečo by som ja sa teraz štilizoval do úlohy sudcu a na vás sa pomstil? To není moja práca. Ja som reprezentantom Pána Boha, ktorý je milosrdný, ktorý keď mu dovolíte, aby vás zahrnul milosťou, aby vás stiahol do seba, do svojej milosti, tak potom budete žiť život bez strachu. Všimte si, on zase im hovorí, musí povedať, nebojte sa. Tak ako Ježiš povie učeníkom, tak ako Ježiš hovorí nám, nebojte sa, keď vidíte všetky tie veci okolo seba, pozdvinite svoje hlavy. To není dôvod na strach. Ja nie som na mieste Pána Boha. Všimte si, prvá charakteristika človeka, ktorý žije milosťou, ktorého srdce je zmekčené Božou milosťou, je to, že sa nestavia na úroveň Pána Boha. Že nemá pocit, že tých bratov a sestry, že teba, sestra, musím napomenúť, lebo ty si toto urobila zle. Teraz sa ti pomstím, teraz sa s tebou nebudem rozprávať. Teraz budem toto robiť, teraz nebudem tamto robiť. Nie je na mieste Pána Boha. Druhý bod, ktorý tam je napísané. Pohľad, život človeka. Človek, ktorý žije pod milosťou, sa díva Božím pohľadom. Vy ste zamýšľali proti mne zlé, ale to je jedno. Vonkajšie okolnosti, ktoré sú okolo mňa a môžu byť zlé a môžu byť všelijaké, to je v poriadku. Boh to zamýšľal obrátiť na dobre. To je pohľad z Božej perspektívy. Človek, ktorý žije milosťou, ktorý dovolí, aby Božia bola pomsta, aby to bola Božia dobrota, ktorá presiakne jeho život, je človek, ktorý plače. Všimte si, Jozef je druhý pán v Egypte, tam je 4-krát sme o ňom čítali, že plakal. My si povedali, tak to je hanba, prečo tam plače? Nie, nie, nie. Jeho zmekčené srdce milosťou znamená to, že on povie, nemusíte sa bať, ja sa nestaviam na úlohu Pána Boha. Mojou prácou nie je súd. Druhá, to, keď sa dejú okolo mňa zlé veci, to je všetko v poriadku. Boh to obratí na dobre. Čítate Pavlov text, ktorý povie, tým, ktorí veria, všetky veci sa obrátia na dobre. To je to, čo hovorí Pán Boh. To je to, čo vyznáva Jozef. Život človeka, ktorý žije pod milosťou, hovorí, nie som sudca, Pán Boh obrácia veci na dobre, pozerám sa na vec z Božieho pohľadu a tretia vec, ktorá tam je napísaná, a tak sa teraz nebojte, znova povie, zopakuje, nebojte sa, to je verš 21. Ja vás budem zaopatrovať, všimte si, citlivé ľudské srdce. Ja vás budem zaopatrovať potravou i vaše drobné deti.
Nie len vás, ale aj drobné deti. Ja mám k vám súcit. To sa prejaví tým, že ja vám to budem dávať, že ja vám budem zaopatrovať sa o vás potravou. Tešil ich? Všimte si, to je to, čo robí Duch Svätý, to je práca Ducha Svätého. Jozef si to nevie vycúcať z prsta. To je práca Ducha Svätého, prostredníctvom ktorého Duch Svätý, prostredníctvom Jozefa pôsobí na nich. A tam je napísané, a hovoril k ich srdcu. Viete si predstaviť krajší spôsob evangelizácie? To je evangelizácia, ktorá hovorí to, hovoril k ich srdcu. Znamená to, že sa ich to dotýkalo. Že ich srdce meklo tým, čo Jozef robil. My tam ďalej nemáme napísané to, že či sa oni obrátili. My ďalej poznáme ten príbeh izraelského národa, že to bol ľud tvrdošíny a tak ďalej. A problémy mal také a také, všelijaké to vieme o tom, všetky tie veci. Ale Pán Boh znova a znova tou milosťou ich zasahoval a prišiel a povedal, vieš čo, dovol mi, aby som ti ukázal svoju milosť. Dovol, aby som prehovoril tvojmu srdcu, znamená, aby dovol mi, aby tvoje srdce bolo zasiahnuté tou mojou milosťou, aby zmeklo. To je to, čo Pán Boh očakáva od svojho služobníka. To je to, čo čakalo od Jonáša, ktorý tam mal možno ísť medzi tých Niničanov a povedať, viete čo, a teraz vám poviem, ako máte žiť svoj život. Ako máte svoj život žiť tak, aby to bolo na Božiu slávu, na slávu toho, ktorý takéto krásne a úžasné veci robí. Ten, ktorý je dobrý, pretože Božia dobrota je to, čo ma vedie k pokániu. Božia dobrota je to, čo okopáva moje srdce a to, čo ho hnojí. To, čo ho robí citlivým. A toto je evangelizácia, ktorú Pán Boh od nás čaká. Nesúdiť, to znamená, ja nie som na mieste Pána Boha, ja ťa nejdem súdiť. To je prvá vec. Druhá, vonkajšie okolnosti, alebo čokoľvek môže niekto proti mne zamýšľať, Pán Boh to obratí na dobre, ja som v Božích rukách. Ja nesúdim, nie som v Božích rukách a druhé je prehovárať k srdcu tým, že poviem, ja sa postaram o tvoje drobné deti. Ja sa postaram o tých, ktorí sú bezbranní. Moje srdce je plné súcitu, takisto ako nebeský otec povie, ja sa nemám zľutovať nad tými 120 tisíc ľuďmi, ktorí sú veľké mesto, ktorí nevedia rozlišovať dobré od zlého a je tam mnoho dobytka. Všimte si, toto je náš Pán Boh. Toto je Boh súcitný, toto je to, čo Pán Boh chce urobiť s tvojim a môjim životom. Áno, Jozef, povieme si, to je krásny príklad, preto ho Pán Boh nechal zapísať. Áno, Jozef je ten človek, ktorý žije Božou milosťou. Ten, ktorý kopíruje vo svojom živote Krista. Jozef môže povedať, už nežijem, ja žije vo mne Kristus. Tá Božia milosť našla svoje uplatnenie v tom, ako Jozef sa správa k svojim bratom, k svojim nepriateľom. On povie, ja sa o vás postaram, ja sa za vás modlím, ja nemám proti vám nič. A keď Jozef plače, neplače nad sebou, ale plače nad tým človekom, alebo nad tými ľuďmi, ktorí nepoznajú, čo to znamená žiť v Božej milosti. To je príbeh Jozefa. Samozrejme, mohli by sme sa mu venovať ešte ďalšie 2 hodiny. To je... A nevyžmýkali by sme ho ešte dostatočne. A napriek tomu, tento príbeh milosti je to, čo má zaznieť. To, čo mi Pán Boh položil na srdce, čo má zaznieť aj v dnešnej dobe. A ja by som prial nám všetkým, aby sme dovolili Pánu Bohu, aby z nás urobil ľudí súcitných a milosrdných. Aby milosrdenstvo bolo to, čo keď stretneme človeka okolo nás, aby z nás to milosrdenstvo vyžarovalo. Aby to potešenie, ten Duch Svätý, ktorý v nás prináša ovocie tej lásky, radosti, pokoja, dobroty, vernosti, krotkosti, zdržanlivosti, aby to bolo to, čo bude skutočným ovocím a prejavom toho, že Duch Svätý v nás pracuje. Amen. Takže toto je záver dnešného dopoludňajšieho kázania, dnešnej dopoludňajšej pobožnosti. Je úžasné, ako Pán Boh sa priznáva i v našich životoch. Je úžasné, čo sme mohli opäť počuť, aký Pán Boh je milostivý, súcitný. A som vďačný milostivému Bohu za to, že takisto sa snaží odmekčovať tvoje aj moje srdce. Nech je za to oslávený, vyvýšený a zvelebený. My budeme spievať teraz záverečnú pieseň. Poprosím vás, aby ste spievali tiež spolu s nami. A na záverečnej modlitbe nás povedie brat Filip Šoš.
Pane, my sme teraz spievali krásnu oslavnú pieseň o Tebe. Si naozaj spasiteľom sveta. Zobral si ten vak, v ktorom sa nachádza kalich a vieme, že si nevinný. Urobil si to pre nás všetkých, preto aby naše vaky mohli byť plné dobrého obilia, ale tiež pokladov. Pane, Ty si nám dal tieto dary a dal si nám ich preto, aby sme z Tvojej milosti rozdávali ďalším. Pane, my si uvedomujeme, že vo chvíli, kedy žijeme svoj život odkázaný sami na seba, tak v našom živote je prítomný strach. Výčitky, svedomia, zlé veci, ktoré sme porobili, sužujú náš život a my nepoznáme Tvoju dobrotu. Pane, preto Ti chceme toto všetko odovzdať. Chceme žiť život človeka, v ktorom nežijeme my sami, ale žiješ nás Ty, Kristus. Život, ktorý je v závislosti na svojom Otcovi, ten, ktorý žije pod milosťou a ktorý má zmenené súcitné srdce. Také srdce, ktoré je pripravené samého seba nepostaviť na trón. Dať Ti priestor, Pane, ktorý Ti patrí, aby sme sa dívali na svet Tvojimi očami a tiež súcitili, starali sa o tých najmenších, najdrobnejšie deti. Pane, to je Tvoj plán pre nás a my Ti vyznávame, že ak by to bolo na nás, tak to zlyhá. Ale ďakujeme Ti za Tvojho Tešiteľa, Ducha Svätého, ktorého si nám dal, ktorý je takisto ako Ježiš pôvodcom našej viery a tiež dokonávateľom. My sa vkladáme, Pane Bože, do Tvojich rúk s dôverou, že Ty z nás urobíš svoje deti, svojich skutočných služobníkov. Služobníkov, ktorí budú ochotní ísť touto cestou. Dokonca aj vtedy, keď budú nespravodlivo obvinení z toho, že majú kalich. Pane, napriek tomu chceme s láskou a milosťou sa dívať na všetkých tak, ako to robíš Ty. A teraz ako Tvoj ľud, ako Tvoji Boží služobníci chceme prijať požehnanie, ktoré si prikázal dávať. Nech ťa požehná Jahve a nech ťa ostríha. Nech dá Jahve svietiť na teba svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech pozdvihne Jahve na teba svoju tvár a nech ti dá pokoj. A položia moje meno na synov Izraelových a ja ich požehnám. Amen. Takže toto je záver dnešnej soboty. Chceme sa so všetkými rozlúčiť. Chceme sa rozlúčiť s vami, milé deti, milí priatelia, bratia a sestry. Všetci, ktorí ste nás sledovali, chceme vám popriať hojnosť Božieho požehnania do nového týždňa. Nech vás milostivý nebeský Otec chráni, vedie, žehnáva. Nech Ježiš Kristus prebýva vo vašich srdciach a nech sprevádza vaše životy a nech Duch Svätý vás všetkých napomína a sprevádza v vašich životoch. Všetky informácie potrebné ohľadne našej cirkvi určite nájdete na stránkach casd.sk. Tam je všetko, čo sa deje v cirkvi, všetko, čo sa deje okolo nás. Takže na týchto stránkach nájdete všetky informácie ohľadne našej cirkvi, poprípade na našej osobnej zborovej stránke. Ešte raz nech vás Pán Boh žehná. Dovidenia o týždeň.